vôbec ten nákup, alebo respektíve až úrad. Toto je dôležité. Nákup. Čiže vôbec sa... Úrad už je potom vlastne nesúhlas. Čiže budeme sa od 1000 eur baviť o tom, čo sa vôbec kúpi na obec. Ale my sme doteraz mali tam nejaký limit, nie? No, musíme sa, v prvom rade sa musíme držať zákonom o verejnom obstarávaní. Tam sú určité hranice dané a rozhodnutie zastupiteľstva by nemalo ísť nad rámec zákona, čiže zákon o verejnom obstarávaní určuje tie hranice spodnú vrchnú, do koľkých sa môže. Potom ten systém, akým sa nakupujú veci, to by malo sa určiť možno tu, že ak sa bude obstarávať, ak sa bude kúpovať veci. Lebo do 1000 eur, teda od 1000 eur vyššie, tam je široká škála. Veru sa jedná o to, treba v rozpočte, teraz konkrétny príklad môžem povedať, je na údržbu ciest, traktor a tieto veci, schválená nejaká čiastka, neviem, 50 000 eur alebo 50 000 eur tam. A teraz sa kupovali reťaze za 1200 eur, tak už by sme to mali prejednať. A ja si myslím, že to je dobré, lebo treba tam tie reťaze, malo by to prejsť asi cez. Ja myslím, ide o to, že by nie, že sa kúpi, až potom hlasujeme, je to potom... Dobre, my to chápem len z hľadiska operatívnosti, niektoré veci treba napríklad ako tie reťaze, treba niektoré veci veľmi rýchlo, ale pokiaľ bude také niečo, ja si myslím, že nie je to. Si myslím, že je to pre dobro všetkých, vlastne, že by nevznikali pochybnosti, či bolo treba, nebolo treba, lacnejšie, drahšie, ide o to, že... Dobre, len teraz spôsob, akým spôsobom? Treba vymyslieť spôsob. Ono možno by aj tak bolo dobre, že aspoň informovať telefonických poslancov. A potom dodať... Nie, my máme na to orgány, čiže je tu radu vzhľadom k tomu, že potrebuje starosta niečo prejednať, on kedykoľvek môže si zvolať radu obecného zastupiteľstva. A obecná rada, keď nám odporúči, súhlasíme s tým. Dobre, čiže schvaľovanie tých faktov bude podliehať obecnej rade? Ide teraz o to, tak Míňo navrhuje o diskusiu vzájomnú, aby sme o tom rozprávali a tým pádom aj pre teba to bude lepšie, lebo si prišli niečím, aj my máme potom prehľad a vieme ľuďom vysvetliť, keď sa nás bude kto si pýtať, vieme povedať, hej, je to tak, alebo nie, to sme nezrobili. Aby sme vedeli o tom. Čiže túto kompetenciu zveruje obecné zastupiteľstvo rade? Nie, rada je iba poradný orgán. Čiže oni môžu sa stretnúť, môžu určiť alebo povedať, že áno, že doporučujeme, ale obecné zastupiteľstvo môže iba schvaľovať. Dobre, ale sme uzavreli ten kruh, čiže budeme chcieť niečo kúpiť, zvoláme radu, rada rozhodne, či áno, odporúči alebo neodporúči, ďalší krok. Môžete to kúpiť? Ďalší krok potom rada. Môžeme to kúpiť potom rozhodnutí rady? To si myslím, že hej. Lebo potrebujeme vedieť, aby sme to mali. Môžeme informovať, ale stále to je len neoficiálne a oficiálne sa to musí schváliť sem. A pravoplatnejšie to bude stačiť len to odporúčanie rady, alebo treba mať Keď to všetci budú súhlasovať, tak to je malá cifra. Ja si myslím, že ráde každý nebude pochybovať o tom, čo doporučuje. Tak to mi je jasné, lebo... To budú položiť. Že by bolo to všetci spokojní. Čiže keď rada rozhodne, keď rada sa uzniesie na tom, že proste schváli túto vec, môže sa to kúpiť. Alebo... Odporúči. Lebo musíme sa dostať k tomu cieľu. Potom nejaký ďalší postup. Len tiež, aby zastupiteľstvo nebolo, jak bolo teraz raz za 3 mesiace, že sa to potom nakúpia. Lebo potom budeme zvolať zastupiteľstva len kvôli nákupom. Práve, že to budú. To je položka za položku. Takých vecí je veľa a rada, keď sa stretne raz za 2 týždňa po koľko, tak sa stretne. Veci sú navodované, to skôr by som povedal, že ide len o také, čo sú mimo nejakého plánu. Tam príklad, ak havarijní stávky nastali napríklad teraz pri plohovaní príklad. Tak tam musí transparentne robiť kúpovať súčiastky. No my musíme tak či tak podľa zákona o verejnom obstarávaní. V marci sa stretneme, alebo čo povieme, a už je pozývaný. Ale takto ešte, od januára funguje to elektronické provízie. Čiže my už sme zaregistrovaní. Sme zaregistrovaní ako objednávateľ.
Čiže my každú vec, čo je na 1000 eur, tak či tak musíme súťažiť cez to. Čiže my povieme, že ideme kupovať toto, zadá sa ponuka, vysúťaží sa a najlacnejšie musíme kúpiť. No len ide o to, že vec sa kúpi a potom my máme o čom hlasovať, keď už treba to uhradiť vlastne aj. Čiže on v princípe... Zbytočné hlasovať. Dobre, on ten spôsob nakupuje potom tak... Dobre, čiže on v princípe, čo sa vlastne má kupovať, tak? Tak. Čo sa vlastne bude do obce kupovať, aby sa rozhodovalo na vecnej rade. Tak? Tak to myslím. Dobre, no tak treba to... Ja to viac menší čas, ako že by to bolo transparentné. Keď sú transparentné, že ako, že zísť čo najlepšiu cenu, tak vtedy je tam projekta, že mi niekto to hodnotil, že či pozajste vybrali tú najlepšiu cenu. Takže z toho myslím, že potom by začala rada, že by odobrila a som to ďalej tak hľadom. Že by to bolo odobrené. Tak to zobrať. Tak sa zdobíme tak, že rada bude zhodnotí, že to v poriadku. Cenové ponuky, ktoré jednoducho sa pri nákupe budú získať. Tak? Lebo zákon je daný, tak sa... Nie, my nemôžeme ísť nad rámec zákona. Zákon o verejnom obstarávaní je teraz fakt tvrdo nastavený, čiže tam nie je ani čo, kde, jak, len proste vyhodnotiť, to môže rada. Dobre? Transparentnosť, hej, aby tak si myslel. Tak, aby sa to nevyhodnocovalo, čo, ale... Dobre. Že by to bol asi nejaký druhý stupeň kontroly, hej? No tak som to myslel vlastne. Tak, dobre. To bude dobre. Predtým, jak sa to zaplatí pre všetci. Nie, že... Aby sa... Ešte, dobre, aj pri vlastne... Budete aj pri tom, jak sa to bude kreovať, čo sa vlastne nekupuje. Za jaký podmienok... Bolo dobré, aby sme o tom hovorili. Dobre. Nebude sa pochybovať potom späť. Potom vzniká podozrenie medzi poslancami a svojové. Čiže dopredu sa dá vedieť, áno, ideme kúpiť to, alebo neviem, asi tak to myslím. Čiže tento bod môžeme uzavrieť tak, že... Vždycky si musíte overiť, že je to vyhodnocovanie ponúk, alebo respektíve nákupov obce. Napíšete, že bude prejednávať v stranách, tak? Stačí? Všetky nákupy na 1000 eur bude prejednávať. Na základe doporučenia Bude tak, že na základe odporúčania obecnej rady bude možný nákup? Ja myslím, že máme to. Lebo sa dá povedať. Minule sme hovorili, že na rade sa môže zúčastniť kto chce. A keď by bolo niečo diskutovať len na telefóny, alebo len si z rádiou, taká vec sa chystá, čo budete napísať. Ste za? To naše názory, keď je... Dobre, čiže dávam hlasovať o tomto bode, v tom cene je, to znamená, že na 1000 eur bude rozhodovať rada. Na 1000 eur DPH, DPH vôbec nerieši, to je konečná cena. Tak nerieši sa to. Dobre. Čiže ešte raz to prečítaj, že to Marko hodnote na 1100 bude prejednávať obecná rada a na základe jej doporučenia je proti nákup súľadných zákonom verejného obstarávania. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Máme tu ešte pána Baláža, tak využijem tú možnosť, keď ešte dám mu slovo, keď ešte niečo chce prejednať v tej... Ale k čomu? Lebo nemáme v rámci rôzneho, alebo v rámci čoho? V rámci rôzneho. A z jakých vecí? Ešte riešime... Nie, ja tak celkovo všeobecne na všeobecné zastupiteľstvo mám pár otázok. Mám právo na otázky na zastupiteľstvo? No, dáme veci, že by sme sa potom nezdržiavali. Dobre, prvá. Bude k veci a k programu, áno. Ja si myslím, že k veci áno. Dobre, takže poprvé ako by som chcel sa opýtať, funguje tam tá kamera, či funguje? Funguje. By som sa chcel spýtať, že keď kamerujete, alebo ste kamerovali minulé obecné zastupiteľstvo, prečo nebola
nebolo celé, čo ste nakamerovali celé na tej vašej stránke. Neviem, ja to len kamerujem to, že... Takže ja sa pýtam, že prečo to bolo zostriané. Toto nie je otázka na obecné zastupiteľstvo. Máte niečo na obecné zastupiteľstvo? Tam dala. Druhá otázka je, chcem sa opýtať na faktúru, ktorú som získal na základe slobodného prístupu k informáciám od firmy Comcast, kde pán Greg je konateľom, tak? Hej, dobre. A v tom čase ste boli aj kontrolorom? Hej. Super. Takže tu je faktúra. Viete sa mi k tomu vyjadriť, že mohli ste fakturovať v škole za tabule, keď ste zároveň bol konateľom a aj kontrolorom? Hej. Mohli ste, hej? A je tá faktúra v poriadku podľa vás, hej? Opýtajte sa toho, alebo kto robil to transparentne vlastne, keď to, ako myslíte, že pochybujete o tej faktúre, alebo o čom pochybujete, pán Dolár? Ja hovorím, že či na základe vášho, tým, že ste bol kontrolorom, mohol ste fakturovať aj. Áno, samozrejme. Hej. A je v poriadku. Áno. To bolo neviem školy, Štefan. Bolo tam výberové konanie, čiže bolo výberové konanie, ktoré štandardne prebehlo. Môžete si to preveriť, že to vlastne ako prešlo výberové konanie. Takže skoro bolo vypýtať také konanie. Takže bolo tiež výberové konanie. Moment, u vás bolo výberové konanie? Bolo. Kde bolo? Však bola súťaž. Kde bola? Bolo 3 ponuky, pán Koláš doniesol, ale kde sú tie 3 ponuky, prosím? Hlásil. Moment. Poďme si močiť a rozprávajme. Počkaj. Buď tak dobrý, pán starosta, daj nám 3 ponuky, ktoré boli vlastne z jeho strany. Požiadajte. No však si tu tak žiadame, hej? Treba dať. Lebo toto tu, na čo ukazuješ, prebiehala normálne súťaž, ktorá bola Štefan, ty sa k tomu môžeš vyjadriť. Rozprávam, 3 ponuky boli, tam robila to pani. Nebolo to do 20 000, hoci je to suma do 20 000, ale bola normálna ponuka, ktorá riešila nejaká potradská firma. Zúčastnili sme sa toho, dodali sme to. Normálnym spôsobom. To nebolo pod 20 000 ako tvoja ponuka, ktorá bola nastavená pod 20 000, aby sme obišli verejnú obchodnú súťaž, lebo nad 20 000 zákon ukladá verejnú obchodnú súťaž. Dobre hovorím, či nie? Dobre hovoríš. Ale ako a faktúra skončila na sume 22 000. Tak bola vystavená faktúra na sume? Bez DPH alebo z DPH? Ako kontrolujúce. 20 000 bez danie. Bola suma. Áno. Bola? Obec je platiteľ daní? No. Obec nepoznačuje daň, čiže obec je stanovená do 20 000. Dobre? A bola faktúra vystavená nad 20 000, čiže už podliehala verejnej obchodnej súťaži. Keď si prišiel, že by sme sa my tu zvaja vybíjali, nech sa ti páči, pokračuj. Čiže rád by som videl tie 3 ponuky, keď už sme pri tom, ktoré boli dané na ono. Čiže však nech sa predložia, čiže nech sa predložia, ale ja stále som napadal tú vec, že do 20 000 bola zmluva o dielo. Na koľko bola čiastka zmluva o dielo? Vysúťažená na koľko bola čiastka? 19 994. To bola zmluva o diela vysúťažená. Na koľko bola daná faktúra za tú zmluvu o dielo? Ale tam boli na základe... Za koľko bola daná faktúra tej dodávky? Nie, faktúra. Faktúra bola na základe dodávky. Ty si mal fakturovať. Podľa zmluvy o dielo. Tak keď ja sa dohodnem zmluvu o dielo na nejakú sumu a práce naviac mali úplne inou faktúrou ísť. To sa normálne tak robí všade. Ale nemusí to tam robiť. Ale nie sa to nemusí robiť. Však tam bolo dodatok, bolo za to. Lásko, ale napríklad zákon, faktúra za dielo, faktúra za dodatky. No. To stále sa tak robí. Stále. Nemusí sa tak robiť. A k tomu, ako hlavný kontrol... Vy povieš, že nemusí. Musí sa to robiť. Jak nemusí? Ale ja, keď mám podpísaný dodatok a fakturujem na konci diela, nefakturujem čiastkové úhrady faktúr, tak nemusí. To nemáš právo. No dobre, tak. Tak ja tvoje tvrdenie, či tvrdenie. Tomu ako kontrolor pri nástupe... Tomu ako kontrolor pri nástupe vždycky žiadam obecné zastupiteľstvo súhlas, že môžem podnikať, vykonávať činnosť v inej obci a tak ďalej. Čiže... Súhlas je v poriadku. Ja len sa pýtam. Ty keď to berieš, že je v poriadku, ja som sa len opýtal. Nie je s tým problém. Ja som nižšie povedal, opýtal som, mal som otázku. Na otázku som dostal odpoveď, poriadku. Teraz sa pýtam ešte k tej kamere, ktorá je, alebo takto. Môže sa zverejniť celé to obecné zastupiteľstvo, ktoré tu bolo kamerované?
minule, alebo bude to zase zo strany. Obecné zastupiteľstvo je verejné, čiže môžeš kľudne si aj ty dať kameru, nahrávať a môžeš s tým robiť. A to, čo bolo doteraz nahrávané, tak to sa dá zverejniť? Všetko sa dá zverejniť. Aj celé, hej? Áno. Dobre, toto som chcel. Čiže zverejniteľ celé. Nie je to naša povinnosť, ale... Ako... My nie sme povinní na to. Ale zverejniteľ celé. Ešte raz. Ktoré myslíš posledné? Posledné, čo bolo. A nebolo zverejnené celé? Nie, nebolo celé. A čo tam nebolo? Lebo viem, ja som to robil to brat a nahralo tam celé, takže od začiatku, jak som zapol kameru do konca. Nebolo celé. Možno to, čo máte na tom... Ale čo tam Ružbársky zrodil sa to volá. A jedine, čo som dával pauzu, bolo cez prestávku. Čo tam chýba na stole? Ja sa pýtam, či sa dá zverejniť celé, keď si myslíte, že to bolo celé, čo ste nahrali, vy ste aj pustili ten dobre. Dáme ti kopiu nahrávky. Ja sa pýtam, môžu tam niektoré úseky chýbali. DVD-čko tam môže dať. Dáme ti kopiu nahrávky, nie je problém. Takže ešte toto, tak to tie dve otázky som mal také dôležité. A to ako teraz si prišiel podpichnúť, alebo ako? Nie podpichnúť. Ja som sa pýtal, dal som otázku, prečo? Ty tomu hovoríš podpichovanie, že to je normálna otázka, na ktorú som žiadal odpoveď. V pohode. Zákon o prístupe k informáciám 211 ti umožní kedykoľvek. Aj písomne dostať, nie je problém. Dobre, takže ďakujem. Keď mi je viac. Ďakujem pekne. Ja teraz by som dala návrh obecnému zastupiteľstvu, už by sme začali tú tému, aby na najbližšie obecné zastupiteľstvo nám bolo predložený to výberové konanie, ktoré bolo pána Vláža, aby nám obec predložila, aby sme to uzatvorili a nedeklarovali za to. Keď boli nám dané 3 ponuky, nech nám to predložia, nech vieme, o čo to je. Ja si myslím, že nech na to hlavne kontrolujú, to skontrolujú. Ale my chceme vedieť, obecné zastupiteľstvo. My to chceme vedieť, lebo ja sama neviem, o čo ide, tu sa naťahujeme, že naozaj boli tie 3 ponuky, tak prečo by sme to nemohli požiadať, aby bolo to na obecné zastupiteľstvo predložené, aby sme tam videli, aké firmy tam boli, čo tam boli za firmy a naozaj aké také ponuky boli. Čiže keď to bolo, tak treba to vybrať, kde si to máme založené a predložiť to obecnému zastupiteľstvu. Nech tu sa nenaťahujeme. sa predložia firmy. Na zatrpenie sa ešte. Dobre. Pokračujeme na ďalším bodom. Ďalším bodom programu je schválenie KSR obce Vyšnej Banky. Viete, od septembra zhruba skôr sme riešili KSR s pánom doktorom Libošom Tomkom. Prebehlo pripomienkové konanie, ktoré bolo bez pripomienok, myslím. Myslel to mesiac, mohli mu mailom dávať otázky a návrhy na to. Podľa mojich informácií neboli žiadne návrhy na doplnenie toho, takže toto je vlastne výsledok toho PAZR. Máme to v 2 vydaniach, v 2 CD-čkách. Myslím, že ste všetci oboznamení. Ja som aj Janovi Vacovi predtým, než ste prišli, vysvetlil dôvod toho celého, prečo sme vlastne to PAZR riešili. A je to vlastne potrebné pre pričerpanie eurofondov. Musí byť súlad s výzvou, ktorá vyšla s našim PAZR-kom. Takže ak nemáte, ešte môžeme otvoriť k tomu diskusiu, ale ak ste nemali, to môžeme zrovna hlasovať. Takže má ešte niekto niečo k tomu bodu programu? Ak nie, tak dávam hlasovať. Všetko sme mali vysvetľovať. Čiže dávam hlasovať. To je za schválenie PAZR obce Vyšné Ružbáky na roky 2020. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Ja mám jednu poznámku, že neviem, či to bolo účelové, ale moje meno v tom chýba, ale nevadí mi to. Jak som mali stretnutie poslancov, všetci ste tam len, prečo koho tam nie je. Účelové určite nie je. Nie, tak nechaj to tak, to len poznámka na Margo, ako je. Ja som si to prečudovala, ktoré som si... Pýtam sa pána Tomka, že či to tam mal poznámka, ale nie je to určite účelové. Ale ináč nevadí mi to. Vôbec nemusím tam figurovať, len boli sme raz sedení, ak mali svoje stretnutie. Viem, však. Všetci ste tam, len Fečikova tam nie je. Vieš, že posedenie boli s poslancami a je tam... Ešte skôr sa robili. Ktoré skupiny boli a ktoré boli. Dobre, ďalším bodom na programu je rozpočtové opatrenie číslo 4 od 2014, čiže poprosím Vierku, aby nám predniesla. Najprv by som sa chcela spýtať, že prečo to bolo tak neskoro poslané, 15. Dneska to ešte dorábala. Ja som spravodlivý, Lebo určite si beriem to tak, Vierka, ale keby tak som mala 100 chutí do 14.
Skočí to zmietnúť zo stola, hej, lebo fakt som do toho ani nepozrela, ani nevieme, o čom to je. Čiže zase, buď vyjdem, alebo nevyjdem ruku za čosi, o čom neviem, lebo je to naozaj také, vieš, no. Takže, môžete vedieť. Ide praktickému právu na skutočné čísla, povedať, čo sa týka príjmovej stránky. Významné daň na ubytovanie je vyšší výber, máme nižšie daň z pozemkov, daň za stavby. Prečo máme nižšie dane, keď sme plánovali podľa predpisov? Prečo tam? Úplne nám nezaplatili daň. Nie, ale tam je aj za pozemky napríklad, tam je 7600. Sme to dávali na predpisy 10 700. Pozemky ideál treba. Nemáme nejakú formu vymáhania alebo čosi? Prečo sa to doteraz nevymohlo? Dane idú v marci a my do konca roka nie sme schopní nič urobiť preto, aby sa to vymohlo? Sme schopní urobiť preto. Lebo vždycky, keď plánujeme rozpočet, plánujeme prakticky na predpis, hej? Tak sa bavíme vždycky o predpise. A teraz som pozerala, že sú tam zníženia, hej? Za stavby takisto je tam 40, sme plánovali a iba 27. To je 12 000 skos. Kde sú tie peniaze? Kúpele slúbili, že zaplatia, ale neudiali. Čiže v tom sú aj kúpele, hej? Veriem, za ubytovanie doplatili, dobre, len preto sa pýtam, že tie, ktoré nám peniaze by mali patriť a ktoré naozaj obec by mala mať, kde sú, hej? Lebo to je... Obec si bude zákonným spôsobom narokovať svoje pohľadavky, ktoré má, čiže si myslím, že začiatkom roka začneme konať v exekúcii, lebo uplynul rok, keď sa nič deje, sú tam lehoty síce 15 dňové, ale keď pôjde, keby sme išli, tak tam bolo všetkých komplet. Čiže aj miestnych obyvateľov. Tak čiže v januári sa pustíme do toho. To je ťažko plánovať tie pohľadávky v reštruktúrizácii, čo sú kedy pustia. Oni sľubujú pustia, ale tie bežné môžeme... Tam je 40 000 eur a keby sa uvidia, neviem, ťažko im naplánovať. Brala by som kúpele dobre, že im tam skoro zali. Ale tých ostatných, ktorí nemajú žiadne problémy. Ale tie ostatné tam mi, hej, nejak, že prečo neriešime nejakú... No exekúciu, tam jedine ušla na exekúciu. Tam iná možnosť nie sú. To je tak, jak sa tam záverky narobí na exekúciu. Nie, sú kúpele, lebo kúpele, keď sú v reštruktúrizácii, oni by mali svoje splácať, hej? Ale keď nesplácajú, my by sme ich nanosili na súd, to na každý, Tam ide o tých, ktorí jednoducho, tak jak vrajím, niektorí majú doslova po zmyslu, že platia dane na poslednú chvíľu, pretože pre nich sú to peniaze, ktoré jednoducho si myslia, že tam nemusia dať. Ale v januári budeme vedieť, že vieme presne si, tak. Žiaľ Bohu, nemám sa s tebou o čom baviť. Mal možnosť celý rok, ale... Počas roka už to treba riešiť, nie v januári. Práve, to je už neskôr, aby sa dalo. Máš to si v rozpočte, napríklad v marci, do konca marca by sa mal platiť. Môžeme, ale ako vravím, keď začneme, tak bolo všetkých kovať. Nemôžeme robiť výnimky, hej, že teraz ty nemáš, tak teba nedáme všetky zarábky. Všetko zarábky. Ešte aby to mienky boli posielané, lebo tieto veci sa robia, čo nie. To nie je tak, že to nechá v televízii. Ale tým pádom obec stráca na vážnosti výberu daní. Prečo? Keď ty dáš upomienku, máš tam určitú lehotu, do 30 dní nezaplatíš, ide to na exekúciu. Jednoducho taký zákon pre vás platí aj pre nás. Štátna správa, verejná správa platí, hej? A tým pádom strácaš na vážnosť, však som nezaplatil, to nemusím asi zaplatiť, hej? Toto malo už ísť, to operatívne treba riešiť tieto veci. Toho roku nezaplatí, je tam 1000 eur. Na druhý rok... Presne o tom to je. A potom je už ťažšie 3000, ako mu zaplatiť, jak 1000 do začiatku. Dohodnú sa, sú to stále tí istí ľudia, ktorí sú tam práve postavili. Ale po niečom dôsledku sú zaplatia sa či nie? No na konci to väčšina zaplatí. Ešte sľubili tam pustí 1500 eur, čo poučte tam na rok. Kúpele nezaplatili ešte tak. A to isté je ideálne. Ideálne zaplatil nič ešte? Tak neviem, som sa nepozerala na určite. Aké sankcie potom dávate tým, ktorí nezaplatia? Akú motiváciu majú tí ľudia, ktorí zaplatia včas a poctivo? No nezaplatia včas, alebo nezaplatia ich na exekúciu. Bežne, tieto veci. Aká sankcia potom tam je?
Ide na exekúciu, ale sa vydá taká sankcia. Kto už bol na exekúcii? No boli, ešte nemám tu ten zoznam, ja tam myslím, ale boli. Ale potom zaplatili? Aj cez exekúciu platia, nám či... Počkaj, aj penále, nie že to sa ťa vydá takú sankciu. Aj penále, čečne penále. Po vlastnom. Bo exekútor tam si napočíta svoje už. Ale či vôbec má z toho naviac, rozumieš? Má z toho, jasne, Janker počíta tu tam indekovať, tak počíta aj s tým, že sa to toľko navýši potom. No a nedá sa tým spôsobom, že nie cez exekútora, ale my by sme to riešili nejaký skladkový kalendár. Boli pokusy o skladkový kalendár, ale tam... To nie je, keď sa platí to. Tam jediný exekútor, lebo... To je diskutabilné. Tam exekútory nám to nežne treba. Aj skôr exekútor, lebo proste kto nezaplatí normálne, tak není väčšia šanca, to nie odosláva exekútora. Tiež by som požiadala, keď sa dá, aby sme na najbližšie zastupiteľstvo vedeli, o koho ide. Nejaký ten zoznam tých neplatičov a hlavne tých permanentných neplatičov. Vo výročnej správe hospodárenia tam je zoznam dlžníkov a tento rok, keď by mal, tak pribudne tento rok. A sú to väčšinou tí istí, alebo opakujú sa? Väčšinou tí. Že na najbližšie zasadnutie zoznamu. Nie, keď hovoríš, že je to vo výročnej správe, tak si to bol zaktualizovaný tam. Tak dajte zaktualizovaný. Výročná správa. Dobre, pokračujeme ďalej. Jirka, môžeme ísť ďalej. Neviem, príjmová časť sa navyšuje o celkovú hodnotu 16 407 eur. Ešte sa chcem spýtať, ten dobývací priestor tam... Áno, oni zaplatili 531 eur platia každý rok a tento. Ale išlo mi nejaké upozornenie alebo niečo? Pôjde, dobývací priestor, on má tam právo. Ja som si pozerala tú stránku Banského úradu, on má tam tie dobývacie miesta evidované, ale aktuálny bol za rok 2012. Ale aktuálnejším zákonom som to nenašla. Či nás ešte stále tam evidujú, aké sú dobývacie miesta. On si to musí vyžiadať tú licenciu, aby to mohol dobývať, tak vlastne on sa zaregistruje. Na základe toho oni poskytujú tie peniaze. Tiež tých 50 eur, tam je podobný revír. To už neplatí. To sa neplatí. Nie. Na jednej zmluvy na podobný revír už akože pálne a platia sa nájomníkom, či pojďte. Dotácie zo štátu tie sú upravené na skutočnú výšku, alebo poskytnuté. Výdavkovou časťou. Tam sa robilo personálne medzi poučkami, kde sa nenavyšovali celkové výdavky, kde bola úspora, sa ubralo, kde bolo, tam sa pridali taký najväčší pridástok, tam sú služby, 2336 eur. V tej sume je zahrnutá tá plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja o 1900 bolo stále potom geodetické práce, vytýčenie pozemkov, ale žiadosť je na spačkovú kanalizáciu z Európskeho fondu 240 eur. Dotácia voľby, to závisí od príspevku štátu, ktoré sú vyhradené. Odpad, tam som hovorila, že tu máme málo peniazy naplánované, inak tam by bolo zahrnuté to navýšenie služieb. Čiže oni zvyšili zmluvnú nejakú cenu. Lebo prakticky my sme vychádzali tých 15 600, sme vychádzali zo skutočnosti predchádzajúceho zdaňovacieho obdobia od predchádzajúceho roku. A čím sa to navýšilo tých 2300, tie služby, že zdvihli? Zahnívosť tam navýšili. Čiže
Sa nedá veľa bude? No a bolo všetkým obciam. My sme mali prispôsobiť bezreventnému tomu zvýšeniu. To nafta išlo dole do pixle, oni to hore. Ale tu bol 1000. To sa nejednalo o kriminálnu, ako musí to byť ekozóne iné. To je neviem, všetko na rozhodnutí. Pôjdeme inou cestou, pôjdeme inou cestou. No tak keď neustále zvyšujú, tak niečo tam asi nie je v poriadku. Opravou cestných chodníkov 1310 eur sa vystavovali cesty smerom na Vahona, na San André, potom na Vleky a celková fakturácia 3 miliónov bolo na 13 300 eur. No tam ešte nie je všetko zaplatené, ešte tam? Nie, ešte je to. Ja som sa chcel tiež takové tam opýtať, jak sa to účtovalo, metra štvorcového alebo viac štvorcového? Lebo mne to tam ide trošku veľa peňazí, ako nechcem, toto len za to, čo sa tu zrobilo, sa mi zdá trošku veľa peňazí. No, niekde boli 2 cm diery, ktoré sa vybrali, niekde bolo fakt, čo sme dosypávali štrkom, pretože keď sa vyrezalo, tak to išlo hlbšie, proste spravilo sa to tak, aby to vydržalo čo najdlhšie. No, možno Peťa doplniť, môžem, že kto to odkontroloval vôbec, že či je to tak urobené, alebo tak. Čo myslíš, že? Celkové škoráky a hrúbka, že kde čo je myšľa. Ešte raz, tak máme to nafotené všetky tie veci, máme ich tu na fotkách, čo robíme. Lebo je rozdiel, dať tam 5 tón a fakturovať 10 tón, A to je všetko dokazateľné. Dneska urobím vývrh, nech sa páči, Je dokazateľné. Asi fakturoval niekto 10 cm a máš tam 3. Povedzme si tak za tú prácu. Lebo ja nechcem sa nikoho dotknúť, lebo vidím dvory, polasfaltované, potom... Nehovorím, je to super vec, lebo sa upravili cesty, všetko. Len je aj kvotná čiastka fakturovaná za prácu, čo je prevedená? Ja si myslím, že hej, neviem, kto to je zhodnotí. Vieš čo, tak ti poviem, lebo je tam nejaká suma vystavená a viem, koľko sa asi účtuje za meter štvorcový a sa to je s prácou a za tú cenu, čo je vystavená, ale by mohol byť meter štvorcový s finisherom alebo ručne kladený? S finisherom. Finisher je rozdiel, než také tam lepenie, ak sme nerobili. Ja si myslím teda, že je určite rozdiel. Ja ešte raz hovorím, je rozdiel, jasne, ale keď sa dohodnem za meter štvorcový toľko, dobre. Máme to všetko, zmenáme, že tie štvoráky nám ako sedia. Ešte raz, keď už vyšlo potom, máme to vyfotené, máme to vyfotené každú jednu za prítomnosti dodávateľa, sa to vyfotilo, čo urobili, čiže keď chceme to prekontrolovať, pozri sa, volá sa jedno, príde stavebná komisia, urobí sa nejaká sonda. Nemusí ani stavebná, pozrieme na to. Vieme, že nie sú zase takí nepoctiví, to vieme, že za tú sumu ešte ďalšie veci porobili, že nechcem to skráčať. Referencie sú na nich, tak to poviem, referencie sú na nich najlepšie, čo sa týka dĺžky, trvania, akým sa tým to znova objavia. Lebo sú všelijaké skupiny, čo to robia, ale si myslím, že toto bola najjednoduchšia a najschodnejšia cesta. Za takúto. A ja to spravím, vieme to na jar. Myslím, že kontrola spraví. Absolutne žiadny problém. Čo nám ide o princíp nič viac, že by sme nepreplacali nikomu, keď nemusíme. Transparentnosť a efektívnosť, že nejaká cenová poruša je daná, nie? Ja rovno poviem, sú cenové poruchy, jak som povedal. Tu vidím, všetko je na cenových poruchách. Nešlo to našich peniazí. Ešte tak, tým garážam. No, presne. Oni keď mali viac asfaltu a vedeli, že niekto chce asfalt, tak to išlo na ich vrúb, ten človek si to zaplatil. To nie, že teraz ten istý asfalt zaplatila obec, čo sa vyasfaltovalo za škôlkou, ani náhodou. To bolo zvlášť zákaz. Áno, to je pravda, lebo to im potvrdili aj niektorí ľudia, ktorí to majú zrobené. Ja len chcem sa povedať a opýtať, či náhodou im to nefakturovali 2 razy. Aj tomu dotyčnému. To si vieme overiť. Zaplatil a ešte aj my. Nie, to si vieme overiť, si myslím. Aj tá cesta, čo ide tam, to tiež bolo robené.
tá okruhu, čo ide na Nie, to je zase dačo iné. Tak si hovorili, že to ako... Nie, to je zase niečo. To, že tu firma bola a že si ich objednal niekto iný. To je úplne, to nemá s nami nič spoločné. To nie, že je tu teraz asfalt a my to všetko platíme, kto si čo zmyslí. Ľudia prišli za nepovedať, toto potrebujem zrobiť, zaplatili. Tam bolo stavebné povolenie podmienené tým, že urobia ten kúsok cesty pre Turbíka, hej. Bez toho sa potom turisti nebudú povedať. Nie, že tu iný hotel, že si vytmarili tie veci. Tak ja nemám problém s tým nechať to skontrolovať, keď je taká vôľa, absolútne žiadna. Ale si myslím, že tu nejde o to, či asfalt taký, alebo len taký, proste cesty si to žiadali. Žiadali si to Nie, že to je nespochybné, ako to len nie som za tá faktúra, či to nie je trošku veľa. Keď si dám do kalkulačky, neviem, 10 eur môžem dať na meter štvorcový alebo viacej a videli si to 20 000 eurami, tak by mi tam vyšiel pás možno od Klinca až minimálne po Vagonári alebo až do Zakruty. Kúsne celku, Štefan. Pozrieme sa do starovania. Ja viem, že a sú tu aj rezania. Ja viem, to mi je jasné, hej, ale zase nie je až tak toľko zrobené, že by to bolo v tej sume. Ja neviem. No, pokiaľ sú pochybnosti, treba preveriť tak len toľko, aby sa to nejak uzavrelo, že by sme mohli ísť ďalej. Čiže keď sú nejaké pochybnosti, napísať na papier, čo treba preveriť. To skoro prejdeme si zistíme. Dobre. Ešte niečo, či môžeme ísť ďalej? Neviem, tým položkom, čo sa poníži, ja si nemusím komentovať. Potom tam je materiál verejnej stránce 1400 eur navyše, to sú tie reťaze na traktor, aj čo to odlišní brzdy, tam opravdu navyše, treba sprevádzkovať. Čo sa robilo na tej ceste na Lapu 1600 či 1600, to má každý sa asi kupované. Aj si povedala, tam je to cesta k tým domu. Ale bolo to potrebné. A školstvo to vieme, to som minula sa bavíme o tom, a to sa im nás vráti. No celkový výsledkom je 16,7 eur. By to mohli by sme ešte, alebo mohla by som navrhnúť do tohto rozpočtového zákona ešte tu ten zmyslostatok dlhu či primeracieho 8 000 eur. Ako dohovor sa neplatí, už som sa pýtala týmto rok, že ako môžeme prekročiť výdavky, čo sme mali potom naplánované. Jednoducho je to záväzok, ktorý nás chce ťahá roky. My sme sa tu minule bavili na tú tému a sme to nechali, že dáme to preveriť právnikovi, takže si myslím, že neviem, vy nevážite. Ale ja... To je to prebytok, ktorý budeme musieť na budúci rok doložiť. Neviem, či by nebolo dobré, jak bola tá zmluva stanovená, vyplatiť do tej zmluvy a tú časť, čo už si narokuje akože naviac, tak toto potom riešiť, ale môj návrh je takto, že by sa to hradilo, že toto, čo fakt podľa zmluvy, áno, za tú vykonanú prácu by dostal. By bolo tá vec vyrovnaná a ostatné, to druhá časť, čo si narokuje vlastne, tak sa bude riešiť už. To sme minula, to tak bolo, tak navrhnuté.
10 000 bolo skoro. 10 000 bolo. No áno, ale my sme to hovorili, že by bolo do tej čiastky bola tá zmluva. Do tých 19 994, že by to bolo vyrovnané. A s tým, že ďalej sa to bude riešiť. Ale keď máme teraz prebytok, že by sme to teraz zaplatili. Ale len do tej čiastky. No, len do tej čiastky. No, ja súhlasím, ono sa... Do čiastky podľa ponuky. Tak, tak si to myslím. Do tej sumy. Ale my to aj tak zle máme voči splniste, lebo ty si, Vierka, prijala faktúru na 22 000, tak? To ja som neprijala, to No, pardon, nie ty. Bola prijatá faktúra na 22 000. My sme takú faktúru nemali akceptovať. My sme mali akceptovať faktúru za vykonané práce podľa zmluvy na 19 994, alebo koľko bolo, a práce naviac mali byť úplne zvlášť. No, takže toto ja neviem, jak sa s tým vysporiadal vôbec, to je problém nie môj, to je ekonomický problém. A podľa zákona o tých ďalších veciach, že výberové konanie prebiehlo a tak ďalej a tak ďalej. Lebo tam ozaj malo byť faktúra za vykonané práce podľa zmluvy a plus práce naviac. A tam my teraz máme to v kope, a čo s tým? Dobre, chceme tých 8 000 dať. 8 celých nie, lebo... Nie, do tej čiastky 19 000 do tej čiastky 4,5 alebo koľko bolo spotrebované. Či sa to dá do rozpočtového opatrenia, aby to vedeli zakomponovať? Lebo pán Balaš tu rozprával na mňa, môžem týkame si, hej? Vieš, a čo keby tie druhé firmy tiež dali takú ponuku a mohli vyhrať? A dodátok potom by boli urobili. Ty si vysúťažil na 19 994, druhá firma má koľko ponuku? 20,500 alebo 21? A teraz je diskriminovaná. To je ten problém. Nie, problém tam je, že tam bola skrytá uvádač, ktorú sme nevedeli. To nebolo, že sme si vymysleli. My sme naceňovali fasádu a toto, čo je pod plechom. To, čo bolo skryté, kde sa rozsovalo a stekalo po stene. Ja hovorím... Rozumieme sa, hej, teraz. Za čo sa prišlo v priebehu realizácie? Nikto to nespochybňuje, ale nemalo to byť súčasťou výberového konania, ktorý prebiehol na tú sumu. Najväčší problém, že zlyhala komunikácia z druhej strany. O tých veciach, keď sme rozprávali, vedeli všetci, nejak skôr a riešime to za pochodu. Teraz už hasíme fakt veci, čo... Nemôžeš ma obviňovať, ale ja poviem, možno to bolo špekulatívne robené, hej? Úvodzovka, hej? Lebo tá druhá firma... Ja si myslím, že tam... Ja viem, hej, ale bolo výberové konanie na tú sumu, v tej sume mala byť vystavená faktúra, v tej sume sa malo zaplatiť. A zbytok malo byť riešené samostatne. Dobre, čiže v podstate máme rozpočtové opatrenie, chceme to tam zriešiť. Rovné do tej čiastky, ktorá bola vysúťažená. 19 994, či koľko tam bolo. Čiže Vierka takto sa to zakomponuje do rozpočtového opatrenia. Tam, neviem, takých 4 aj dáčov ostane. Dobre, môžete zatiaľ diskusia pri rozpočtovom zatrvaní, či ešte chcete niečo niektoré zhodnúť. Ak sme to stále na Tak keď hovoríte vývozu smeti, keď môžem sa potom vrátiť. Tie listy, čo sú teraz na ten rok, budú platiť do vysypania ešte, alebo ono bude stále platiť to isté, lebo sa nič nové neschválilo, tým, že sa to prezidentko neschválilo, čiže tie vývozné listy platia stále tak, každý si môže dokupovať. Teraz, jak sa bude dávať zaplatiť človek smeti, dostane presne ten počet. Ale platí sa do marca. To prechodné obdobie trvá. Oni ľudia si teraz dokupujú. Len tie listky budú platiť do marca, čo má Oni ostanú tak, jak sú, lebo každý dom má svoju obálku, ktorá má určitý počet listkov. Proste listky sa nám so smetiami vrátia, teda to smetiari donesú, a keď si ich kúpiš, to zase len tvoje tie dáme z tej obálky. Čiže každá rodina má určitý počet listkov, ktorý koluje len v tom čísle domu. Čiže ty si môžeš priskúpiť koľkoľvek ďalší. Ja chápem, či tie listky, čo sú teraz pôvodné, či platia do toho marca, pretože do februára, lebo ľudia budú kúpať zás na poslednú chvíľu. To len minule sa zmenilo, čo trošku bol problém. Teraz sa
Lebo pýtajú sa, že môžu si kupovať smerom. Kým nepríde výmer, to s výmerom dostanú No vyššie kúpia si, ja neviem, 5 lístky, použije 3, 2 mu zostanú a v marci sa mu povie, že ten lístok by nepadol. Ale nebude. Teraz už zostáva. Už nebude neplatný, proste to oni idú stávať. Ten sa presúba prakticky do proste keď chceš, tak si kupuj po 1-2 lístkov, počkaj, keď ti príde výmer a dostaneš štvorku lístku, aby si nemal nejaký navyše. Potom nedostaneš, ak máš nárok treba na 10 lístky, ale dostaneš na 6. Nie, dostaneš 10, musíš dostať. Musíš dostať ten plný počet, aby si to zaplatil. Že už nekončia platnosť, ale stále pôjdu tie lístky. To, čo si kúpiš mimo, to je môj problém. Ale to, čo keď sa ti zvýši, to bude celé roky. Ale nie, to je rozpávajú celý rok zase. nie je rok, Že sa bolo také poslali penisky, a museli vrátiť. To bude časné, keď sa to do tie isté listy sa bude. Kde máte čo zmluvu? Tak to už je takže to je si Toľko som ho nemal, toľko som ho mali doplatiť, čiže som ho 10 pustím, ako to by malo. Svetia, ľudia môžu chodiť. Ale zmluvu, teda ty si mal zmluvu. Lebo minula sme sa povedali. Nie, síce ja som zobral. Nie, Vlado, ty si bral, vieš. Si máš originál Vlado, niekedy si to mal riešiť. Nie. Originál je rovnal. Nie, som. No toto bolo tie napísané tam. Ja som si to poznačila, že Vlado to rozprával, že toľko sme mali. 4 dáče bolo. Vlastne, na koľko bolo zmluv, však ty vieš? 19? 1994. No a 10 sme pustili, to sme malo, že ešte sa ani potom, čo bolo v kultúru. Neviem, koľko na tom pustili. Preto bolo skôr sa platili. A tam je platili ten poplatok, čo boli tá svoju účasť. Tam bolo na čo by zaplatili, taká spolúčasť? 1200 eur to bolo dorovnané. To bolo dorovnané. Čítam to aj tiež, že? A to ešte minulý rok myslím. Minulý rok v decembri sa to platilo, tam bolo 1200 nejaké Čiže toto mne ostalo, ja som si povedala, že toto by sme mali doplatiť, sme to tie čiasy. Čiže tu 10, hej? Dobre, to je to tu značí. Dobre, čiže máme tu čo sa? Áno. Mohli by sme rozhodnúť, že čas s tým projektom. Nie, toto, čo si dal, všetko to bolo. Bo ja som dal možky, tam nemám všetko trošku správa. A dal som mi zaznal, že to je správu v poriadku, to mám. Mohli by tam ešte zaujímať, že to je 611. Keď niekde tak potom posunieš. Ja neviem, či to tam predávali. Rezervný fond vlastne. Či protokol čo? Preskočím. Čo? No. Koľko máme? Tam je asi zle prepísané. Koľko? Čiže nazvem to ako záznamom. Dobre, čiže... Ešte k rozpočtovým opatreniam nejde ten... Musíme schváliť. Môžeme schváliť? Či dáme na hlasovať? Dáme na hlasovať. Kto je za rozpočtové opatrenie? Ešte chvíľka niekto dokončí, že ostane nám prebytok nejaký. Lebo tam ešte toto.
Predbytok nám dostane 10 441,60 €. Počkaj, z toho ide... To bude, ešte nie je ako istý, hej, možno ešte niečo príde, výdavky by nemali že možno bude aj väčšie. No, keď niečo príde, to bude väčšie, keď nepríde niečo. Keď sa odplatia, tak nie je dobre si nechať rezervu, no, ale ešte počkaj, či tam vytvárame fond oprav? Fond oprav sa ešte tvorí, áno, na tomto, čo máme, 3 Čiže z toho... No a čo nám dostane, tak do rezervného fondu. Rezervný fond. A rezervný fond sa používa na investície, potom investičné výdavky. Tak boli nejaké projekty na budúci rok, tak sa dá čakať. Keď bude sa schváľovať záverečný spoluúčasť, čo by bola nejaká percenta, takže by boli prostriedky. Dobre. Na spoluúčasť, že by boli. Dobre, čiže vieme čo ako, takže keď nemal nikto k tomu otázky, tak dávam hlasovať, kto je za rozpočtové opatrenie číslo 4/2014, kto je proti, kto sa zdržal. Ďalším bodom je plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra cevičnej výdavky na prvý pôrok 2015. Čiže plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce cevičnej výdavky na prvý pôrok 2015. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce na prvý pôrok roku 2015 v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení z nej neskôrších predpisov predkladám návrh plánu kontrolnej činnosti na prvý pôrok 2015. Poprvé, kontrola ročnej účtovnej zavierky rozpočtovej organizácie obce základnej školy a materskej školy Vyština Ružbáky. Po druhé, kontrola dodržiavania všeobecne záväzných nariadení o nakladaní s odpadom a poplatkov za zber, prepravu a zneškodovanie komunálnych odpadov a drobných stavebných odpadov. Po tretie, kontrola využitia finančných prostriedkov z rozpočtu obce pre neziskové organizácie. Po štvrté, spracovanie stanoviska k záverečnému účtu obce za rok 2014. František Grech, hlavný kontrolór, Vyšné Ružbáky. Dôvodová správa. Zákon číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov ukladá v paragrafe 18f odstavec 1 písmena B povinnosť hlavnému kontrolórovi raz za 6 mesiacov predložiť obecnému zastupiteľstvu na prerokovanie návrh plánu kontrolnej činnosti. Tento návrh musí byť minimálne 15 dní pred jeho prerokovaním v obecnom zastupiteľstve zverejnený spôsobom opcie odbytky. Ďakujem. Dobre, má niekto niečo k tomuto bodu programu? Ak nič, tak dám hlasovať, kto je za plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra cevičnej výdavky na prvý pôrok 2015, kto je proti, kto sa zdržal. Ďakujem. Ďalším bodom je správa. Protokol výsledku kontroly hlavného kontrola bol čítaný minule. Takže teraz ide správa o výsledku následnej finančnej kontroly operatívnej evidencie rozpočtového opatrenia za prvý pôrok 2013 v zmysle paragrafu 14 zákona číslo 581/2004 zbierky zákona. Nech sa páči. Správa o výsledku následnej finančnej kontroly operatívnej evidencie rozpočtových opatrení za prvý pôrok 2013 v zmysle paragrafu 14 odstavec 4 zákona číslo 583 z roku 2004 zbierky zákona. V súlade s plánom kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Vyšné Ružbáky na druhý pôrok 2014 v zmysle ustanovenia paragrafu 12 odstavec 2 zákona číslo 502 z roku 2001 o finančnej kontrole a výkonnom audite a o zmene a doplnení zákona číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení a znení zmien vykonal hlavný kontrolór obce František Grech kontrolu evidencie rozpočtových opatrení obce za prvý pôrok 2013. Kontrolovaný orgán, hlavný kontrolór obce, kontrolu vykonal František Grech, kontrolovaný subjekt obec Vyšné Ružbáky. Predmet následnej finančnej kontroly. Kontrola rozpočtových opatrení za prvý pôrok 2013, kontrolované obdobie od 1.1.2013 do 36.2013. Miesto a čas vykonania kontroly. Obecný úrad Vyšné Ružbáky číslo 243 od 5.12.2014 do 14.12.2014. Doklady predložené na kontrolu. Kniha evidencie rozpočtových opatrení za rok 2013. Predmet následnej finančnej kontroly. Kontrola dodržiavania zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v prvom pôroku 2013 v súlade so zákonom číslo 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách
verejnej správy, znení neskorších predpisov a zákonom číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Zákonom o obecného zriadení a zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami obce, interná smernice obce. Cieľ kontroly. Účelom následnej finančnej kontroly bolo preveriť súlad medzi schváleným rozpočtom obce Vyšné Ružbáky a jeho skutočným použitím v jednotlivých časových úsekoch a preveriť tak súlad tohto procesu so všeobecne záväznými právnymi predpismi pri hospodárení s finančnými prostriedkami obce. Kontrolu zistené skutočnosti. V zmysle paragrafu 14 odstavec 1 zákona, citujem, zmeny rozpočtu vrátane zmeny programov obce alebo programov vyššieho územného celku schvaľuje orgán obce. Rozdielne kompetencie orgánov obce pri schvaľovaní zmien rozpočtu určujú podrobnejšie zásady. V priebehu prvého polroka 2013 bola v schválenom rozpočte vykonaná jedna zmena. Táto zmena rozpočtu bola schválená uznesením obecného zastupiteľstva na základe rozpočtového opatrenia číslo 1, starostom obce v zmysle paragrafu 23 odstavec 3 a zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami obce. Zmena rozpočtu bola vykonaná na základe uznesenia obecného zastupiteľstva zo dňa 22.4.2013 a spĺňala ustanovenia paragrafu 14 odstavec 1 a 2 odseku B zákona. Rozpočet bol upravený ako presun rozpočtových prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu, pričom sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky. Záver, následná finančná kontrola rozpočtových opatrení obce v prvom roku 2013 nezistila vážne nedostatky, preto hlavný kontrol obce spracoval záznam. V rámci skvalitnenia rozpočtového procesu navrhujem vypracovať internú smernicu obce, ktorá zohľadní všetky varianty rozpočtových zmien pri schvaľovaní zmien v rozpočte. František Grech vo Vyšných Ružbákoch 15.12.2014. Ďakujem. Či túto správu berie obecné zastupiteľstvo? Ďalším bodom programu. Ešte keď môžem tam starosta, ten bod, čo tam bol navrhnutý, tak tam mala byť správa záznam výsledku následnej finančnej kontroly. Čiže keď môžem, ten protokol o výsledku kontroly hlavného kontrolora, predchádzajúci bod, tam bola predložená správa, ktorú vám prečítam. Záznam o výsledku následnej finančnej kontroly. V súlade s plánom kontrolnej činnosti hlavného kontrolora Vyšné Ružbáky na druhý pôrok 2014 v zmysle ustanovenia paragrafu 12 odstavec 2 zákona číslo 502 z roku 2001 zbierky o finančnej kontrole vnútornom audite a o zmene doplnení niektorých zákonov, zákona 369 o obecnom zriadení, znení zmien, vykonal hlavný kontrol obce Vyšné Ružbáky následnú finančnú kontrolu príjmov obce so zameraním na miestne daň a za ubytovanie v zmysle všeobecného záväzného nariadenia číslo 1 2012 znení dodatkov. Kontrolný orgán hlavný kontrolor vykonal František Grech, kontrola subjekt obec Vyšné Ružbáky. Predmet následnej finančnej kontroly je kontrola výberu dane z ubytovania za rok 2013. Kontrolované obdobie od 1.1.2013 do 31.12.2013. Miesto a čas vykonania kontroly obecný úrad Vyšné Ružbáky 1.9.2014 do 30.10.2014. Doklady predložené na kontrolu, aktualizačné listy právnických osôb a fyzických osôb ubytovacieho zariadenia, hlásenia o počte prenocovaní, tlačivá, daň za ubytovanie. Žiadaný stav definujú predpisy. Základné náležitosti o miestnej daní za ubytovanie sú ustanovené v paragrafu 37 až 43 zákona číslo 582 z roku 2004, zbierke zákona o miestnych daniach a o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, z nich neskorších zmien a fungov. Po druhé, všeobecné záväzné nariadenie číslo 1 z roku 2012 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, z nich neskorších zmien a doplnkov. Cieľ kontroly. Cieľom kontroly bolo zistiť, ako sú v kontrolovanom subjekte dodržiavané príslušné zákony a ustanovenia všeobecne záväzných právnych predpisov. Kontrolou bolo zistené všeobecné záväzné nariadenie obce Vyšné Ružbáky číslo 1 z 2012, ďalej všeobecné záväzné nariadenie o miestnych daniach upravuje predmet dane, náležitosti a lehota oznamovacej povinnosti platiteľa dane, sadzbu dane, rozsah a spôsob vedenia preukázanej evidencie pre účely dane, spôsob a lehota odvodu dane a ostatné náležitosti dane za ubytovanie. Ustanovenia všeobecného záväzného nariadenia sú v súlade so zákonom číslo 582 z roku 2004 zbierky zákona o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v znení zmien. V zmysle všeobecného záväzného nariadenia obce Vyšné Ružbáky číslo 1 z roku 2012
ktoré bolo schválené na zasadnutí obecného zastupiteľstva, je daň z ubytovania 50 centov na osobu a noc. Náležitosti a lehota oznamovacej povinnosti platiteľa dane. Platiteľ dane za ubytovanie, ktorým je prevádzkovateľ zariadenia, ktoré poskytuje odplatné prechodné ubytovanie, je povinný podať správcovi dane písomné oznámenie o začatí, zmenách až skončení prevádzkovania tohto zariadenia. V rámci oznamovacej povinnosti je povinné uviesť ubytovacieho zariadenia v zmysle osobitného predpisu, adresu a názov ubytovacieho zariadenia a celkovú lôžkovú kapacitu zariadenia. Údaje o štatutárnom zástupcovi alebo zástupcovi na doručovanie písomnosti v rozsahu meno, priezvisko, dátum narodenia, adresa trvalého pobytu a kontaktné údaje. A o vybranej dani vedie prevádzkovateľ zariadenia evidencie v knihe ubytovaných. Rozsah a spôsob vedenia preukázanej evidencie pre účely dane. Platiteľ dane je povinný viesť samostatne za každé ubytovanie zariadenie na území obce evidenciu ubytovaných osôb v písomnej alebo elektronickej forme, ktorá musí obsahovať mená, priezviska ubytovaných s adresami ich trvalého pobytu, vrátanie údajov o dátumoch prenocovania. Danú evidenciu je povinný na výzvu správcu dane bez zbytočného odkladu predložiť pre účely kontroly. Spôsob a lehota odvodu dane. Správcovi dane vždy štvrťročne do 10. dňa nasledujúceho štvrťroka predložiť písomné oznámenie k dani za ubytovanie o počte ubytovaných osôb za predchádzajúci štvrťrok za každé ubytovacie zariadenie na území obce samostatne. Daň za ubytovanie sa platí štvrťročne a je splatná do vyrobenia do 15 dní, buď bezhotovostným prevodom alebo hotovostným vkladom na účet správcu dane v peňažnom ústave alebo hotovostnou platbou v pokladni obecného úradu na základe identifikačných údajov, ktoré obdrží splatiteľ od správcu dane. V nasledujúcej tabuľke sú uvedené príjmy týkajúce sa výberu dane za ubytovanie, tak ako boli vyhodnotené v záverečnom účte obce za rok 2010, 11, 12, 13. Rok 2010 bol predpis 4030,40, skutočnosť bola 4030,40. Rok 2011 bol predpis 40 074,80, skutočnosť bola 40 074,80. Rok 2012 bol predpis 45 000, skutočnosť 21 987,50. Rok 2013 bol predpis 12 000, skutočnosť 11 601,40. Rozpočet na rok 2013 bol stanovený vo výške 35 000 eur a počítal s doplatením dlhu Kúpele Vyšné Ružbáchy a.s. pravidelnými platbami. Avšak neplatením a vstupom uvedenej spoločnosti do reštrukturalizácie bol upravený rozpočet na hodnotu 12 000 eur. Skutočný príjem bol 11 601,40. Obec eviduje pohľadávky na dane z ubytovania vo výške 43 642,60 eur. Z toho prihlásených v reštrukturalizácii je 29 753,50 eur. Z údajov je preukázané, že výber dane za ubytovanie nedosiahol rozpočtový príjem, rozdiel bol iba 3,32% za rok 2013, avšak bolo to len 33,15% príjmu podľa plánovaného rozpočtu na začiatku roka. Počet daňových subjektov v obci je 28. Kapacita prihlásených lôžok bola v roku 2012 1152 a v roku 2013 iba 774 lôžok. Pri miestnom zisťovaní neboli zistené nedostatky v evidencii ubytovaných, rozdiely medzi skutočným stavom a daňovými priznaniami, respektíve nesplnenie registračnej a oznamovacej povinnosti. Bolo zistené, že daňový subjekt porušuje všeobecné záväzné nariadenie obce Vyšné Ružbáchy číslo 1 v roku 2012, ktorom bola schválená na zasadnutí obecného zastupiteľstva daň z ubytovania 0,50 eur na osobu a noc. Na jeho internetovej stránke uvádza výber dane z ubytovania v sume 1 eura. V roku 2012 bol predpis dane 36 424 eur. Zaplatená daň za ubytovanie bola vo výške 21 287,50 eur. Z tejto sumy je 6 286 eur uhradená daň, ktorá bola vyrobená v roku 2011 a sumu 15 701,50 eur tvorí platba za daný rok. V roku 2013 bol predpis dane ubytovania na sumu 32 921,50 eur.
Zaplatené bolo 11 601,40 eur. Z tejto sumy bola čiastka 8 625 eur zaplatená za rok 2013 a čiastka 2971,90 bola platba dane za minulé roky. Daňovým subjektom, ktorí neuhradili daň za ubytovanie v plnej výške, boli zaslané výzvy na zaplatenie nedoplatku. Prehľad platenia dane je zabezpečovaný, pohľadávky za nezaplatenú daň sú evidované a vymáhané. Pre zvýšenie výberu dane za ubytovanie zo strany správcu dane odporúčam toto zabezpečiť vyhľadávacou činnosťou, napríklad využitím internetového vyhľadávania ubytovacích zariadení. Náhodným vyhľadávaním bolo zistené prevádzkovanie pre penziónov, bungalov a viacerých ubytovaní na súkromí. V zmysle ustanovenia paragrafu 21 zákona číslo 502 z roku 2001 zbierky zákona o finančnej kontrole a vnútornom audite a o zmene a o doplnení niektorých zákonov z nich zmien bol o výsledku následnej finančnej kontroly vypracovaný záznam, ktorý sa vypracováva, ak kontrolný orgán nezistí nedostatky. Záznam o výsledku kontroly bol vypracovaný dňa 26.11.2014 a podpísaný inžinierkou Janou Vindekovou, ktorá vedie agendu miestnych daní. Po Vyšných Ružbách 26.11.2014. Ďakujem. Môžem sa spýtať? Áno. Vysvetlím, to bolo zistené, že daňový subjekt porušuje VSN obce. O tom jednom. Na jeho internetovej stránke uvádza výber dane za ubytovanie sumy 1 eura. Áno. To je nejaký subjekt u nás v obci? Áno. Ktorý si účtuje 1 euro za daň z ubytovania. No dobre, tak keď si účtuje 1 euro, mal by to 1 euro aj odviesť. Odviedol to? Nie. Lebo jednoznačne... Porušuje všeobecné záverečné. Dobre, to, že on porušuje, ale on sa obohatil na úkor obce, čiže on by to mal odviesť naspäť obci. Keď si tam uviedol 1 euro, tak mal by to dať naspäť obci. Trebalo by ho vyzvať, nech predloží knihu a na základe toho... A ďalšiu vec sa spýtam ja. Ktoré subjekty platia tak, jak by mali platiť? Možno jaký, hej? A zvyšok nič. Jak to vieme osledovať? Preto som vám čítal povinnosť, čiže každý má povinnosť viesť tú knihu a na základe nejakej kontroly, kde by to priamo vstúpiť na objekt, predložiť. Nie, treba vyzvať ten subjekt, nech predloží knihu ubytovanie. Zajímavé, tu nám niekto smiešný 5 eur príde sa platiť a tam je aut 30, hej? A povie, nikoho som nemohol celý rok. No to je pekné, teraz si urobil tú správu. Aký ďalší postup? Mňa by zaujímalo, čo ďalej? Trebalo by sa nad tým zamyslieť a prehodnotiť vlastne to všeobecné záväzné nariadenie z roku 2012, ktoré máme. Máme tam stanovené, niektoré obce vyberajú mesačne tú daň z ubytovania. Neviem, či 3 mesiace nie je dlhá doba na to, lebo po 3 mesiacoch ťažko sa dá aj odkontrolovať, tak ako tu hovorí Vlado, že či tá situácia bola skutočná, alebo nebola skutočná. Lebo my na základe všeobecného záväzného nariadenia môžeme ich donútiť viesť knihu ubytovaných, ktorú my môžeme kontrolovať. Ale keď on si nesplní tú svoju povinnosť a nenahlási nám ten počet, lebo on na základe ukončenia daného kvartálu nahlasuje svoju daňovú povinnosť, koľko mal ubytovaný. Čiže na základe toho sa vyrobuje správkyňa dane, vyrobuje im vlastne predpis, ktorý oni nám platia. Čiže ona štvrťročne vyrobí na základe... Na základe toho, že každý jeden subjekt musí priniesť... To znamená, že teraz, jak ty hovoríš, tomu subjektu by mala vyrobiť to euro. Keď si ho vyučtoval. Nie môže vyrobiť euro, lebo my máme všeobecné záväzné nariadenie, čiže bude potreba upozorniť a keď mal a vyberal tú čiastku... On doslova obťahol toho zákazníka, nie ho lebo my máme... Pod hlavičkou obce. Lebo on to bral pod hlavičkou obce, čiže on poškodil naše meno. Tak, on poškodil obec, rozumieš, že on povedal, obec chce odo mňa euro. Dobre, ale čo s tým spravíme? Dáme trestné oznámenie, že nám ukazí meno? Lebo tam... Minimálne treba upozorniť na to. Minimálne treba upozorniť, že tie peniaze, ktoré naviac vybral, by nám odviezť obci. Myslím, že on veľmi dobre vie. To je tajomstvo, kto to je? Nie je to tajomstvo. Kontroloval ho, takže... Nemôže to byť tajomstvo. Je to pán Hiria. Pán Hiria? Nech sa páči. A koľko, sa spýtam, koľko nám odviedol do našej kasy? Sa spýtam. Vierka. Treba ho upozorniť, že porušuje všeobecné záväzné nariadenie obce, aby si to dal na pravú mieru uviesť a otázka je, že čo s tým, keď vyberal. Na základe čoho to vyberal.
Či na základe vlastnej vôle, lebo tým pánom porušoval všeobecné. Či dal tým ľuďom doklad, či nedal doklad. Jak to je? My to nevieme to zistiť. Akurát nám ukazujú. No. A ti poviem tak, lebo zrobil zleného tomu na obci. Čiže teraz, bohužiaľ, tým, že sa neschválilo BZN, tam bol priestor na doriešenie toho problému dania rozpadov, kde je zakomponovaná daň z ubytovania. Aj ten model sme tam mali vymyslieť, akým spôsobom sa budú tie peniaze vyberať. Čiže... Trebalo by pripraviť všeobecne záväzné nariadenie ohľadom výberu daní, špecifikovať ho presnejšie a na základe toho by trebalo stanoviť vlastne ten postup. Čo v prípade? Mesačne osledovať, lebo toto je za 3 mesiace. Máme subjekty, možno nikto sa ti sprostý, rozumieš, keď tam není, rozumieš, ale musíme to mať vo BZN a musíme mať ten mechanizmus, ako to spraviť. No mali urobiť komisiu, ktorú tam, ukáž mi, koľko máš ubytovaný. Máš zapísaný? Nie, nemáš. Na to je hlavne kontrola. Toto by sa dalo, my vieme požiadať o kontrolu, čiže my môžeme vyžiadať daný subjekt na predloženie podkladov, čiže knihu ubytovaných na predloženie na kontrolu. Nie, ako vieme to. On nám musí predložiť. Len skutkový stav zistíš taký, aký je v knihe, to je ten problém. Reálny stav. No, treba začať ľudí na kontrolu, lebo ak sa tu ľudia iba rozprávať o tom, tak nikto to neverí. Dobre, ale musíš mať naozaj ten mechanizmus dobre vymyslený, lebo s tým sa boria všetky obce, kde majú ubytovaný. Ja si myslím, že treba začať s penziónmi a oficiálnymi. Ja riešim tí, čo majú IČA a čo majú oficiálne prihlásené penzióny. Čiže bavíme sa o subjektoch, ktorí sú zverejnení na internete, že ubytovávajú, majú IČA a živia sa. Čiže tu riešime vlastne hlavne tých. Za rok 2013 56-50 a za 2014 44. O čom to je? Čo? Čo? Počítajte s tým, že 50 centov je daň za ubytovanie za jednu osobu na jeden deň. Na tej sume sa musím smiať, lebo to je čistý blúd. Prakticky, keď by som to bral oficiálne 50 centov za noc, tak on mal 268 nocí. Za rok 2014. Za jeden rok. Za jeden rok. A teraz si zoberiem. Keď mal jednoho človeka celý rok ubytovaného, tak to nemá na sebe. A o čom to je? Dobre, čiže... On okráda obec. Treba naozaj euro si účtuje. Treba sa všeobecne na to pozrieť. A hlavne vymyslieť nejaký... A hľadať nejaký spôsob. Bude treba napomínať a posielať a, jak hovoríme, treba zaviesť kontrolnú činnosť. Čiže treba požiadať o knihy a pravidelne kontrolovať, dajme tomu raz za kvartál alebo nejakým spôsobom. Hlavne, keď je sezóna, lebo mimo sezóne sa zbytočne budeme baviť. A zase, keď sezóna a vyberáme po 3 mesiacoch, to je dlhá doba, lebo za 3 mesiace už človek nevie, čo sa udialo. Čiže trebalo by to mesačne riešiť, hej, a po mesiaci, že by sa predkladali výkazy, výruby. Možno pre niekoho to bude 5 eur, ale možno pre niekoho to bude motivačné, že namiesto ročných 5 eur vyberáme možno 55 eur. Na druhej strane treba povedať, že treba najprv na tú službu ako hlavne vytvoriť podmienky na to, aby tu ľudia chodili a aby tie penzióny fungovali a tým pádom potom bude aj väčší výber daní. Lebo my nemôžeme teraz len naháňať penzióny, keď sú práve. Treba tu vytvoriť podmienky, aby sa tie penzióny naplnili a potom možno... Peťo, ale ty odvádzaš iba z toho, čo presný, nie že máš takto 30 dôžka. Druhý dôsledok dane z ubytovania je to, že z tej dane z ubytovania závisí aj dotácia od štátu, ktorú dostáva organizácia cestovného ruchu. Čiže my koľko daní vyberieme, toto je to číslo, ktoré ide do toho balíku, z ktorého ide potom dotácia pre organizáciu cestovného ruchu. Čiže určite nám záleží na tom, aby sme vyberali čo najviac peniazy. Ale aj Peter tiež je rozumie, lebo keď nie je z čoho, nie je z čoho. Keď je, tak nech platia. Ja ti poviem rovno, prečo jeden môže poctivo platiť a poznám takých? Vieš, prečo majú systém na to, lebo poctivo platí a druhý to obíde trikrát tak, rozumieš? My nemáme systém, ale kto poctivo podniká, on tu tých 50 centov. Lebo on to vykasujú, to nie, že... To sú peniaze, ktoré on vyberie. Ešte sa chcem opýtať, daň z ubytovania v 2012 roku, tam je
Dozovky rozdiel, to je kúpele? Zaplatená máme 45 a zaplatené 21 900. Vtedy to začalo. Kúpele vtedy prestali platiť. Čiže oni tam mali 29 000 pomaly rozdiel, čiže tam bol 29 753,50. To boli kúpele, čo neplatili. Oni 50% sa vyplatili. Vtedy to vlastne začalo ísť dole. To je lepšie. Zbierajú sa. Ešte nejaké? Mám ešte nejaké otázky? Keď nie, tak vlastne táto správa sa berie. Ďalším bodom je rôzne. Rôzno máme žiadosť o pridelenie bytu Štefan Lach. Žiadam zastupiteľstvo obecného úradu pridelenie nájomného bytu dostávam dôchodok 620 €, ktorý pokrie moje byty, ako aj platbu za nájomný byt. Máme jeden byt voľný, takže nech sa páči diskusia. Za tých istých podmienok, ktoré sú byty. Máme tam VSN-ko prijaté, že to ešte platí, čiže spĺňa podmienky toho VSN-ka. Ide o to, že či sa mu dá, a ak áno, tak bude musieť dokladať príjem všetko, čo s tým súvisí. Príjem a tak zalo. A nikto mi nevie, koľko sa ešte napadí. Okolo 300 ešte. Tak, sme vtedy rátali, že okolo 300 € treba Ale nájsť. je schopný ľudia podpísať. Nevieme, koľko má ušetrené. Ale to je 320 €. Dôchodok. Platí sa 300, je schopný to schváliť. Čo je 300 sa s tým neplatí, za jedno izbovú byť až platí. Školník hodí na 64 €. Koľko vyjde jednoizbový byt mesačný nákladný komplet, nájom, energia? 64 je to u nás. 64 € je u nás. Nájom a plus energie. Ďalší 64, áno, tak verme, že... Keď nebude paliť, tam nepalí, tam žeru. Nie je to definitívne, to znamená, že aj on môže odstúpiť od toho. Keď to nebude zvládať, proste uvidíme, že neplatí predstava. Vieš, že potom je ťažko Potom ide na ulicu, vieš. Ja on má doma. Ale to nie je ono. Ja rozumiem. Že gaz... Spoluvačnícky podiel možno byť taký. Zase na druhej strane nemôžeme, keď má záujem a chce platiť, tak... Samozrejme, za tých podmienok ako ostatní. Pred podpisom zmluvy sa mu vysvetlí všetky povinnosti, ktoré má. To znamená, musí platiť, čo všetko s tým súvisí, vrátanie starostlivosti o okolie a čo s tým. Proste musí byť zrozumený, že do čoho ide, hej, nie, že on bude v byte sedieť. Asi tak. Čiže... Neviem, že povedzte je ostatní. Nejak ostatní sa netreba. Hej, no čekaj. Minulý prišiel, ja by som to bude platiť, že 300 €. Lebo prakticky platí obec, to máš furt lepšie. Furt lepšie. Energie možno nemá také veľké, určite nemá také veľké, bo teplo neplatí tak, ako by sa. Tu zaplatí za teplo 100-150 €. Tam zaplatí... Tam jak to, že je znak energie, že tam teplo nemá. No však to tu prespí a tu vidíte, či káme poďme. Minulá som vysvetlal. Ale ako... Však tak, jak a s tým, že je problém, že či na vstúpiť mohol pozorniť. To upozorím, my mu vysvetlíme presne všetko, čo je byť. To s ním budeme mať dlhšie rozhovor. Dobre, či dávam hlasovať, kto je za pridelenie bytu? Za tých podmienok, ako sa Čo? Za pridelenie bytu. Lachovi. Ešte minulé bolo, že -1 má doma. Dobre, kto je proti, kto sa zdržal? Niekde sa mrzne. Ďalším bodom je výstavba rodinného domu. Ešte sa pýtam, či by boli teraz pokomená. Veronika Grigeková. Máme tu rodinný dom. Páči sa? Žiadosť o výstavbu rodinného domu. Hej, môžeš mi sa páčiť. Žiadosť o výstavbu rodinného domu pána Čeleckého s manželkou, je to v meste Peter Martinek, Andor,
predal pozemok blízko parcely pána Rusa tam. Hore je to dom so súdovou strechou, ja si myslím, že ťažko je obmedzovať ľudí, keď by stavili, nie je to až také, hej, že podľa mňa som videl v tom projekt, že dosť taký schopný, však viete, tam vyvadol dostavnej komisie. Ťažko je obmedzovať ľudí, pozemky sú určené na výstavbu. To na dvoch pozemkoch Štefan chce postaviť jeden dom? Nie. To si vyložil od Petra Martina? Nie, od Petra Martina. To je kolik častí je Gruzie, to znamená... Jak presne pravičke je Rusový z tej strany od cesty, podľa kolo horku. Petra Rusa. Je to Petra. Je už to ukruháči, dá sa povedať. Je to určené, že tam špekulovať. Ľudí treba pustiť, nech stávajú. Tam siete má všetko, hej? Nie. Že si nepostavíš si taký. Napríklad. Tam pogovori smo na začátku. Prepáč, teraz ma napadlo ešte k tej tvojej otázke na začiatku. Však ja som nebol vtedy kontrolovaný. Nemal pracovnú zmluvu 2 roky zadarmo som to tak asi to... Keby som ťa nezavázal. Prepáč, preverím, dobre? Ale kontroloval si. Není se dlouho. Půltová, to já jsem se právě dlouho. Nech sa nestávajú nejaké kocky, až tu som tam videl, že vidíš také obrovské kocky. Otopenie. Posledný bod, možno v rôznom ešte dačo iné bude, neviem. Ja som Polvársky. Polvársky je ten posledný. Štefan, môžeme som nevidel už? Ja si ich uvítam. Nie ten Peter, Ale teraz. Nie, na termínu tam. Neviem, to je Polvársky. Majiteľ je Polvársky. Myslím, že určite to bolo viac Ja som sa táto vyrastla taká obrovská, No to tak z cesty, kde to tam bolo. Zlaté to nie je to. Ale viac vecí začíname riešiť. To je na to dole. Preto to chcem, že to bolo transparentné, alebo nebol problém, čo sa možno sa pochybňujú veci a zbytočne, nie? Že by pri žiadnych veciach, z ktorého problému, Ja nemám dôvod, aby som sa zvedal na... Nemáš potom.
treba robiť tak. No, ste oboznámení, čiže môžeme hlasovať. To nie je Štefan, povedz nám, ktorú drevenicu teraz tam robí? Všetky veci sú tu, čo sú. Dobre, či ste oboznámení so stavebným projektom, ide o stavbu pôvodne. Dávam hlasovať, kto je za túto stavbu, kto je proti. Čiže ďalším bodom je diskusia. Máte niečo v diskusii? Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať tú značku zákaz státia, že platia pre tie 4 domy a potom prilákajú duši. V tých domoch tam dvoch majú auta, Sendrielci nemajú auto. Posúdnišie? Nikdy auto nestoja. Posúdnišie? No lebo tam to je... Jednoznačne, však dávalo sa tam chodiť Grančajovi vtedy, nie? Ale sa neviem domyslel, lebo križovatky, či pravo, či vľavo, tie duši A je tam značka križovatka teraz? Keď tam není značka, tak neruší nič. Registracja to zrobiła jedną sice i tak idziesz w Tam není značka, neruší. Do spodu je. Do spodu je nič, zvrhnúť. No ja viem, ale... Keď není zvrhnúť, tak tá značka platí až po koniec. Či by nebolo dobre posunúť. A poviem rovno, preloží Grančajovi zase nejaký, neviem, buď na 10 Grančov, lebo čo tie auta stále. Možno neviem, ale aj tie strany trošku upozorniť. Ale to u mňa potom. Nie, že to nie sa stále. Plus, chodíš do slov, chodím, otáčam sa, krútim sa. Ono je to tam potrebné, že jeden pás bol pohodný v každom prípade. To je pre ľudí, tam chodia po chodníku, tam postaví jedno auto na chodník, druhé vedia toho na cestu. Dobre, ešte niečo. Ten stĺp pri bytovke druhej, jak ja bývam, tak aj sa kolíše, to sa je nefunkčný vlastne. Nie, kandeláber. Tu budeme dávať. Osvetlenie, len zbytočne tam je, hej, a keď vietor je, tak úplne môže do bytovky, alebo na auta rozbíjať. Je to zbytočný prakticky, hej, lebo nesvietí. Mali sme v pláne ich dávať dole, ale pôjdu všetky dole, tie, čo boli na rozhlas, a ktoré nie sú potrebné. Tam sa urobilo nové svetlenie, lebo aj tá porucha, čo bola v novembri niekedy, tak na tej ulici vzniklo. Ja sa spýtam takú vec, že kto dával návrh na tie marky, na tie kríže, tak to musím nazvať, kto to je? No, je to v rámci... Rozdeľovací, či čo? Je to v rámci dotácie vlastnej organizácie cestovného. Ale kto dával návrh na tú marku, tam, čo má byť na nič by bolo? Je tam niečo zle? Tak sa spýtam. Povedal si, pán starosta, ti položil otázku. Ja som sa pýtal, kto dával návrh. Dobre, návrh dávali dizajneri, ktorí si tu prešli celú vôbec. Ale kto im povedal, čo tam má na tom konkrétne byť? No vychádzali z map, ktoré sú k dispozícii v obci. No, dobre, no. Super. Takže niekto rozhodoval bez nás o nás, hej? No však treba povedať, čo je zle, lebo toto sa dá všetko opraviť. No, čo nie je ja dobré. navrhujem, lebo som si prešiel všetky mapky a prečo napríklad je tam reštauračné zariadenie, máme ľudí, krčmy, toto je toto a je tam len kameňák a glinec. Nič viac. Žiadna makúra, žiadny grosej, žiadna krčma. A 4 razy. Dobre. Ešte vysvetlím. Toto je prvá fáza. Druhá fáza. Ja som si len to všimol, možno si to nikto nevšimol. Ale Druhá. prečo je tam len jeden podnikateľ, čo euro nám vyberá a jeho 2 podniky? Nič viac. Toto je prvá fáza. Druhá fáza bude naraz cestí monument, ktorý bude spájať všetky tieto smery. A v tej druhej fáze budú ešte 3 veľké mapy, na ktorých budú všetky podniky. Toto je len doplnkový charakter toho. Tam sa rozumiem. Ja ťa rozumiem, ja ťa rozumiem. Ja sa zaspýtam. Chceš to vymazať? Povedz. Ja to vymážem. Není problém. Nie, ale prečo sa stávame k tomu tak? Chceš to vymazať? Ale nechci vymazať, ja s tým súhlasím. Dobre, ale prečo, rozumieš, jak sme minule povedali, keď sa niečo rieši, poďme my 3-4 s tebou, dajte toto, vysvetlím ti, toto bolo riešené od januára minulého roku. Kým sa to dostalo do... Hirianím sponzorom, tam je jeho podniky, či čo? Kým sa to dostalo do realizácie... Ty si tam? Ty
ty si to dal. Dobre, sa ťa pýtam, ako chceš napravu? Spravíme napravu. Môžem povedať, že bolo by dobre doplniť, keď sa dá, je to možné doplniť napravu. Neviem, ako to slovne, ja hovorím, prečo tam sú len 2 chodníky, ale 10 chodníkov. Vlado, ešte raz. Daj návrh na napravu. Vymažeme, nič viac. Nie, treba vymazovať. Ale bude mapa veľká, kde budú všetko rozumieš, minule som prišli tu listy a kúkali tam, hej, čo kde je, hej. Ale to tak, keby sme nahrali zase niekomu na smeč, hej, ale sa páči. Teraz to dajme, že treba to doplniť, tú mapu, že by bolo, že zbytočne sa budeme tu Ja by som myslel blokové smerovníky. Hlavne sú 3 na miestach v obci pre orientáciu budú čísla domov hlavne. A teraz som povedal, že aj do toho hlavného my by sme mali povedať, čo tam má byť. Nie, že oni zase robia a zase tam bude kameňák, aj ten Glinec. Takto. Na vypomienkovanie to pôjde všetkým. Na miesto tej tabule alebo smerovky si nemohlo by byť smer obecný úrad. Ľudia sa pýtajú, čo je vám. Toto bola pripomienka, naozaj počúvala, čo budeme rozprávať. A je tam ešte raz, toto bude všetko v tých veľkých mapách. Na začiatku obce bude jedna veľká mapa, ktorá pritiahne pozornosť v strede obce a ešte na jednom mieste, ktoré vyberieme spolu, lebo aj tu myslím, map budeme vyberať spolu. Čiže nie ja poviem, že tam. Toto bolo riešené naozaj v... Preto sme tu, že sme o tom debatovali. Potrebné bolo vyčerpať dotáciu, muselo sa to zrobiť v šibeničných termínoch, doslova, takže jednoducho to je tak, jak to je, ale nie je problém to na to upraviť. Tým pádom, že sa bude riešiť ten veľký monument, alebo jak sa to povie ináč, by sa mohli riešiť aj tie billboardy, ktoré tu sú a strašne. Toto všetko by malo ísť dole, pretože jedno pozemkov, bo na ich pozemkoch sú čierne stavby. A tým sa sprehľadne obec a bude jednoduché značenie, proste teda nič nebude ťahnuť. Nastúpil, kedy mali už žiadosti niektorí, že či si môžu dať reklamu, že taký podnik taký. Vtedy sa povedalo rovno. Nie, budeme to robiť komplexne, že tam všetko bude. Som rád, že prišla tá doba, že ozaj sa urobí, ale treba to ozaj objektívne urobiť pre každého. Nie, pre všetkých ľudí. Nie, toto ani vôbec, ti poviem pravdu, že ani som nezaregistroval, že tam sú. Teraz ma napadlo, možno to dali z toho dôvodu, že pri Glinci aj... Ale všade je recesia, a my si z toho sami robia, že či my už nevieme, čo je recesie, že na každej križovatke máme napísané recesie. Keby bolo recesie pod vláčkou, recesie pod vykrývačom, ale neviem. Nie, všetko smeruje k jednému recesiu. Všetko smeruje k jednému recesiu, ktoré naozaj ten monument tam bude jasný, zreteľný a bude tam napísané, že to je recesie. Čiže nie konkrétne križovatke, k tomu jednému miestu, a to miesto je vlastne na tom... Našom dohľadče, keď ste robili už Bašani, lebo poznajú tu, jak sa to volá, alebo prezýva, a nie takto to zrobí v Ľubovni od stola. Nie, oni od stola toto nerobili, oni si prešli tú obec, naozaj tu boli, niekedy mňa bolo... Ešte raz tak bolo povedané, Nie, Peter, ono to muselo byť vymyslené čo najjednoduchšie, pretože ľahko sa zamotať, aby si mal len 4 orientačné body a teraz sa napojiť jeden na druhý. Nie je to také. Ja viem, že to nie je jednoduché, ale zase na druhej strane tí turisti z toho nevidí teraz. Vyjdú, ak tam bude ten monument, ten posledný, čo má byť, ktorý bude smerovať na všetky strany. Toto je ten posledný bod, ktorý jednoducho to všetko usmerí. Treba si to prejsť, že niekto dostane nejaký návrh, že tam nie je. Toto boli dotačné peniaze. To znamená, že to prejde všetky matky a prečo tam 2 podniky sú. Rovno si pre hediaka robiť. Myslím si, že... Ja nemám s tým problém. Naozaj, není problém to opraviť. Aby sme ju robili za to, že on si Euro vyberá, no to asi má tam toto. Ja neviem, či sa vyberá, ale tak má ceny nastavené. Dobre, ešte niečo? Ja by som chcel osvetlenie, vieme nechať pustené cez sviatky, či tu sme riešili? Malo by sa pustené, teraz určite bude pustené. Neviem, teraz každý rok keď ideš od 10. spať, čo nás svetilo, určite neviete. tam je.
to zavolal cez tie Včera aj na to. Ale počuj, ja som to Nie, ono jedna fáza išla, potom po ulice svieti od zelenej. Ale ja som sa tam Nie, viem, nechaj. Nie, ale ja opravil to dneska do obeda, alebo spravil. To tak teda sa tam svietili, tak to jedna fáza, lebo to je to, že... A tu jak je termínač, že je neon, ten tiež nesvieti, to je v jeho pozemku, alebo sa to dá vymeniť? Dá sa. No tu je teraz pri škole zrobený nový, ale je to na jeho pozemku, ale na stĺpe, ktorý patrí energetiku. Keď vyjde dráva niekde kolo podánky, tak je tam tmavý. Potom svieti až do predvalky. Dobre. Žarovky som kúpil dneska to až. Dobre, ešte niečo? Ja môžem, keď sa bavíme o tých názvach a tak ďalej, páči sa mi napríklad Lenda, kde je pekne popísané ulice a všetko, nechcem teraz si dávať do povedomia, ale už sme sa asi pár rokov dozadu sa stále bavíme o tom, že trebalo by nám riešiť dva problémy, to je prečíslovanie vlastne domov a označenie tých ulic. Ja viem, že náklady, pásy, občianske a tak ďalej, ale keď sa nikdy do toho nepustíme, nikdy to nezrobíme. Trebalo by pomenovať tie ulice, však poznáme ulice, čiže buďme hrdí za to, že je to podlážne, buďme hrdí, že je to tam Červená hora, alebo neviem ako. Dávam na zváženie, nehovorím. Nájdime si spôsob, jak pomenovať tie ulice, keď už značíme, tak označíme ich. A druhá vec je to prečíslovanie. Trebalo by urobiť nejaké riešenie. Štefan Keva, že nie. Keď nájdeme systém dvojitého číslovania, ja nehovorím, že sme menili teda všetky občiansky, ale keď sa nám narodia deti, tak nech už majú v občianskom nejakú ulicu a nech majú aj číslo domu, ktoré je aktuálne nové. A za 20 rokov si myslím, že vymeníme si, za chvíľku budeme meniť občianske preukazy, alebo keď je s tým nejaký problém, berme to tak, že sa to nedá. Ale skúsme nájsť riešenie, že by sme mali domy za radom poukladané, mali sme ich na uliciach a berme to tak, že je to na obdobie 20-30 rokov, kde by sa mali tie materiály vymeniť. Či to nie je zlá myšlienka, lebo stále hovoríme, že to sa nedá. No nikdy sa to nebude dať, keď sa do toho nepustíme nejakým spôsobom. Hej. Ja som hovoril už o tom zadeža, keby sa to bolo vtedy riešilo, lebo to nie je otázka. To občianku ja si vymením, možno aj vy tu ostatní, čo ste možno raz za 10 rokov. Si vymeníme. I doklady ostatné. A keby sa to, ale keby sa to riešilo neoficiálne a za 10 rokov sa to zoficiálni, tak ja si myslím, že sa dá zrobiť poriadok, lebo tak, jak je u nás v Župákoch číslované, tak to nie je asi nikde na Slovensku, lebo tie čísla skáču z jednej strany dediny na druhú a keď tu príde takto cudzí a niečo hľadá, tak má chaos. A už keď tam je napísaná aspoň neoficiálne ulica, ja neviem, Lážne alebo niečo také, tak aspoň vieme, kde to číslo domu máme hľadať. A o tom sme sa už bavili, že sa to dalo riešiť tými orientačnými číslami, lebo my máme súpisné. Číslovky ostane, ale že riešme prečíslovanie súpisné číslami, budeme komentované a doba bremetu. Treba riešiť, Marienka rozpráva, urobenie nejakých ulic, hej, urobenie nejakých smerovníkov so súpisnými číslami a tá ulica tam bude tam orientačné číslo a bude súpisné číslo. Súpisné ostane, ktoré je, lebo je to fakt problém. Každé decko má v občianskom preukaze, že občianske preukazy meniť. Jednak na obecnom úrade boli problémy s tým, jednak u ľudí a to je fakt komplikované. Keď by sa urobili ulice, s tým, že by sa urobili smerovníky na tej ulici, by tam bolo napríklad súpisné číslo 5, 10, 15, 20, ulica taká hotovo. Štefan, my sme mali číslo domu 223, máme 86 u mojich rodičov. Dalo sa to prečíslovať? Pamätám si ešte, jak chlapec 223 sme mali a tak ďalej. Takže ja verím tomu, že nájdeme spôsob nejaký, jak hovoríme, paralelne čísla, duplici, nech je to či súpisné, či orientačné, ale nájdeme spôsob, aby tá ulica bola ulicou a domy išli za radom. Čiže robíme stredný územný plán. Vieme si vypočítať, koľko domov na ktorej ulici máme, tie medzery vypoľme a skúsme nejak prečíslovať, hej, ten systém. Však sa to rokmi vymení. Hej, rokmi. Len treba to začať, lebo my zostarneme a prídu po nás generácia, zase budú rozprávať hej. A Martinek má 157, vedľa neho má 340, tam ďalej má neviem koľko, proste to je totálny chaos. To bude čoraz to horšie, lebo sa ulice rozširujú a stávajú sa domy a ten doplní medzeru, dáme mu 438, ten doplní ďalšiu medzeru, hej. Čiže nejaký systém by trebalo zaviesť, ja nehovorím, že zajtra, hej, ale nájdime spôsob, keď robíme smerný územný plán, robíme vlastne názvy orientačné. Ja by som bol hrdý, keby sa ulica volala tam Podlážňov, alebo
hore Glinec, alebo neviem, hej, Podzeľak. Proste ako, je to história, ktorú my sme si nevymysleli. No, poviem príklad. By bolo napríklad trepné podlici Sväté Rány, ulica by bola 5, lomené, také sú písne číslo. No. A keď sa písne číslo dostali, a na ulici by bolo uličné číslo také, ako potrebujeme. A už sa dá, toto je iná vec, jednoduchšia, ale toto, čo sa týka prečíslovania, verte mi, celé obce to, jednak ďalšia medzera, tam, kde príde vyskočí a už máme zásahávosť, čiže to. A Štefan, teraz, jak on povedal, tie pozemky, čo sú čisté, že možnosť výstavby, normálne, videli, že ale nebude tam číslo, bo nestáva, dobre, ale číslo bude mať, hej, v budúcnosti postaví dom, toto číslo tu máš, hotovo. Dá sa to riešiť. Nie, ale bol tu chaos, lebo jedna časť sa nasávala, druhá časť sa stávala. Však je, ale bolo prečíslovanie. Bolo jedným časom, ale to bolo trošku iná situácia, na doba iná legislatíva. Treba si myslieť najlepší spôsob, ako by sa dalo. Občianske preukázy v škole dávali deťom a teraz to treba všetko riešiť a asi neviem predstaviť, ak tí ľudia. Ale čo dávajú na 10 roky, po 10 rokov ide vymeniť, dá si tam druhé číslo. Ty nemôžeš mať zavedené a také číslo. Však dobre, keď bude mať napríklad teraz mám 331 lomené 20. Bude ulica, príklad, ulica taká, lomená za keď by sa zaviezli ulice, tak nemôžete po orientačné číslo, ako my nazveme, bude podlážno 43, podlážno 44, podlážno 45, vieš, už aj ten list, aj všetko už bude reagovať. Môže mať tam ako číslo domu také, ale už by to bolo usmernené. Aj tá poštárka, aj ten človek, ktorý ide, už pekne vidí, že to ide za rádom. Ale ja nevidím v tom problém, zase prečíslovania, ak Štefan tu rozpráva, že je to problém, lebo my keď by sme chceli oficiálne mať ulice, tak oficiálne môžeš aj prečíslovať, lebo tak či tak ty tú ulicu potrebuješ dostať do občianskeho preukazu. No dobré, číslo ti ostane súpisné, vieš, že ty nemusíš si mať občiansko hneď. Máš to súpisné čísla, ti ostane ulica taká a taká, sú orientačné číslo 2 lomené a toto číslo. Ale rozumieš, ja už keď to popri tom, to už môžeme aj prečíslovať, keď už budeš meniť kvôli ulici si občianske, alebo zapisovať, ale že nemusím hneď. To mám jedno, či nie, či nie. A to už sa môže aj prečíslovať. A zase, bolo by to správne aj dobre, pretože keď budeme mať nový územný plán, tak tam sa to dá. Len treba zistiť, za akých podmienok. Ja sa nebránim. Takže čo by to stalo z našej strany ako obce? Určite ešte pošta k tomu, čo povedať, lebo myslím, že keď pošta toto neschváli, tak to neprejde na políciu. To pošta má ako fakt. To, čo ste tak my keď rozhodneme, že pošta musí sa prispôsobiť. Mala by tiež, myslím, že pošta schváľovať. Neviem, či máš také kompetencie. Pošta, tam smerovacie číslo to... No nie je to také jednoduché, lebo im sa zmení celý adres, číselný. Keď tak zbereš pošta. Ale väčšinou poštárka je miesta nejaká... Prezistíme, čo všetko s tým súvisí, lebo to nezávisí od poštárok, ale myslím, že od pošty. Možno ani treba celú dedinu, možno je dobre nastavený, lebo je tam čísla od 300, možno len 3 bytovky prehodiť a ostatné pozemky nechať. Ale nová ulica je dobre, neviem, čo sa dobre doma si to dobre. Možno by treba len celú ulicu, len nájsť spôsob. Však takto to už robil systéme podľa toho. Strane sú pádne, na druhej nie. Keď sa bavíme, by som povedal, možno pekne zahrať. Teraz rozprávam, Peťo má 169, teraz máme 250. Tam ide tak. A Martin má 270. Lebo teraz by sa tu bavíme, ale neviem, či náhodou... Ja som to len predovšetl, lebo dostali by sme pod jedinu trošku do iného. O tom sa bavíme už do určite. Lebo možno pustiť medzi ľudí anketu, že či náhodou nechcú za totálne prečíslovanie aj za cenu vymenenia dokladov. Zistiť verejný mienku. Verejné hlasovanie. Nech si každý povie, že áno, chcem, obetujem tie peniaze, aj ten čas, že pobehám po úradu, rozpočtujem si, ale mám to na x rokov vybavené. Zrobili by sme pekné smerovníky na ulice. No veď máme perfektnú internetovú stránku, treba tam dať a ľudia sa určite budú vyjadrovať v tom aspoň tí, ktorí uvidíme, že aká bude odozva. Ale názov ulice neviem, že by ste rozhodli, ale široké. Najprv, či chcú vôbec a potom riešiť na široké spektrum občanov, že by dali návrh, tak ulice, tak. Najprv, či vôbec ľudia chcú, ja si myslím, že potom už hlasovanie potom ľudí zrobíme anketu, alebo čo si také, a nech si ľudia osobne sami. Dneska presne na tú tému bola Zakúcia, alebo kde tam rozprávali zachránári, že jaký je to obrovský problém. Že také malé detaily, vieš, zmota ich, príde pár minút neskôr a čo
robili na vás čisto domu, ale... A to čo, keď v obci viac rovnakých mien, vieš, a u nás je to tak. Odbeh není veľký, ale už 2 razy sa mi stalo mne osobne, že prišli záchranári, sa postavili pred môj dom a teraz nevedeli, či ísť hore do doliny, alebo počítať to. Som vybehol a som sa ich pýtal, bo som videl na nejaký stoja a či požiarníci, či polícia. To som vyšiel vonka. Máš ešte niečo do diskusie? Ešte ja by som bolo dobre veľmi zamyslieť nad tým chodníkom hore pod Kuchúrou, lebo tam vlastne teraz, jak vlastne žilo tam jedno auto, buď hore alebo dole. A ešte tým, že ľudia bytu v zime, tak stalo sa mi toho nieraz, že šmyklo pod auto. Aj bolo by dobre aspoň po jednej strane vybudovať ten chodník. To je dosť taký problém. Alebo ešte pozadu, či jednosmernou cez tú zimu sa nedá, vieš, po tankovcov ísť hora dole jednosmerná. Aspoň na tú určitú dobu, cez tie zimné mesiace. Tak sa snaží tú dotáciu vybaviť aspoň na ten chodník. Tam to je veľmi dôležité, lebo tam tie auta padajú a kanál je hlboký. A je tam priestor na ten chodník, aj vlastne, lebo je kanál široký, potom je tu tým plotom dosť priestor. A hneď by mohol ísť. Zelený pás. Zistíme, jak to tam stojíme s pozemkami, ktoré sú naše, ktoré nie, a podľa toho sa všetko odvinie. Že jak to tam vlastne, lebo tiež môžeme robiť len na vlastných pozemkoch, to znamená, v prvom rade musíme vedieť, čo tam je, či je tam je, a podľa toho sa to... Ale šéfa nechce robiť na to, či naši majú. Čiže do dynamicky mali z ministerstva pôdohospodárstva bolo keď čo nedostanú sa to by nebol problém, lebo aj keby to neboli naše pozemky, ľudia určite súhlasky dajú územ kvôli tomu, že by mali kde chodiť. Najhoršie je to v zime, ale sú tam teraz fakt aj naše rodičia prestárli viac menej. A je problém tam okolo plotov, rozumieš, chodí, alebo nemajú sa jak tam dostať. My sme hovorili, že určite možno chodník, ale so zabraním. Bez pedálky. Etažovo. Etažovo normálne, hej, tam treba tak zrobiť, jak do kopca tam je a zabraním. Musí byť lebo. Potom dajte návrh na to, že by sa schválil projekt, vypracovanie projektu, hej, lebo to tak robiť nič bez projektu. No, to je dosť závažná vec, aby sa tam urobí projekt na to. Ja ešte chcem dať jeden návrh, neviem, či to vôbec bude takto súhlasiť, že máme už dobu pokročilú, zastupiteľstvo každé, nech sa zapisnica hneď urobí, hneď vytlačí, podpíše. To nie je problém. Ostatné obce to majú tak v pohode. Toto, čo sa povie, napíše sa, skontroluje, vytlačí, podpíše. Stojí to za zvaženie. Tam je to Štefan teraz na dve strany. Nie, to nie je zložité. My si vieme pripraviť dopredu uznesenia, znení a úpravy. Vieš, že nemusíme potom tú kohočiť. S tým není problém, že keď sa to hlasuje. Je to čerstvé. Všetci to máme v hlave. No, lebo potom prídeš po pár dňoch a dá sa tam skúmať, či nejaké slovičko nie je otočené. A sa nebudeme potom dohadovať. Prečíta sa, píše a nie sú potom... Dobre. Možno je to blbosť. Nie, si myslím, že nie je to dobre. Je to pre Štefana náročnejšie, ale... Nemusí Štefan robiť zapisovateľa, my máme málo pracovníkov. Zmeníme zapisovateľičku. No asi tak, ktorý píše. Dobre, máme ešte niečo? Čiže treba nahradiť. Vymysleli ste niekoho, alebo máte niekoho, kto by chcel? Kto bol v komisii ty? Ja. To je Dušan, daj. Čo keby niekto z Romov tam bol? Áno, to jak vyjde ešte nejaký minimum. Tam tiež trošku musí rozumieť do toho a naštudovať si. Tam treba tie základy trošku preštudovať, aby ste vedeli aj VZN, neviem, či my máme o sťažnosti. To zákon upravuje, my máme VZN, ale zákon upravuje zákon o sťažnostiach, presne podľa znenia zákona, keď sa ide, tam si je jasne definované, čo je sťažnosť, čo nie je sťažnosť, čo my ako vôbec máme považovať za sťažnosť, čo nemáme považovať za sťažnosť. My, ako tam komisie máme, že ty môžeš ísť, jak závisný úrad, či nie? Komisia je odporúčacia, čiže ona by nemala riešiť priamo,
No, lebo napríklad ja vám poviem rovný príklad, jak po tanku sme išli riešiť a on povedal tak. Ja nie som doma, nie, že tam kročíte. My si ho máme predvoľať na úradu. No nemôžeš na... Ale to už potom, vieš, v rámci priestupkového konania má možnosť po tá komisia si ho zavolať. A potom je na ňom, by mal zakladovať veci, priniesť, čo potrebuješ, geometrické plány, zamerania. Je to zdlhavejšie určite, než na mieste. Takže máme nejaký návrh na doplnenie komisie verejného poriadku a ochrany. Či poslancov sme všetci v komisiách? To malo niekto zdať svoj. Peter, ty si v komisii taký? Kto chce pracovať v komisii? Tak ja by som hovoril na Hedoča. No, je o tom. Tak dlho a čo? Nás napínaš tu? Nie, naši pohľad. Dobre, dám mu hlasovať za člena komisie. Jožo, kde sú nás? Ja som Čiže dám mu hlasovať za náhradníka alebo respektíve nového člena komisie verejného poriadku, Jozefa Voja, kto je za. Kto je proti, to som zdržal. Čiže ho oslovím. Je o tom? Dobre. Takže. Ešte, môžem niečo. Čo sa týka poriadku okolo školy, telocvične, hlavne v lete sa to týka aj, či by nebolo dobré, že by škola, učiteľia, ale žiaci ako, lebo oni tam nenechávajú ten neporiadok, dá sa povedať, že by to nebolo vystrašené nejakým spôsobom, lebo zvoj toto, jak jeden ľudník pomaly to tam vyzerá, alebo tie koše. Oni sa nevidí, že riaditeľka to rozprávala, že sa striedajú a nie jedna trieda po práci. Nie, ten kamerový systém tam má. Ale tak, minulé sme hovorili niečo, to boli šťastko, či čo, že to vieš, že aj ten zákon. Riaditeľka základnej školy mala taký plán, alebo návrh, že vždycky jedna trieda tých starších žiakov mala si prejsť, aby jednoducho vedeli, že to, čo si pohádžujú, a musia si vyspierať. Neviem, či to funguje, naozaj neviem. Ešte stále nám rozprávala. Tak ona rozprávala. Hej, že toto zavedia, aby proste tie deti... Ale však pripomenúť sa je možné. Môže, napriek tomu ja navrhujem ten kamerový systém tam dať jednu, dve kamerky, urobiť nejaký výskum trhu. Vandalizmu. Tak, aj kvôli tomu, že by si deti uvedomili, že aha, my to sleduje, tak nerobme to. Marian, vyjde zo jedálne, vpravo je veľký koš. Lúpi pomaranč, bum. A na druhú stranu čo je? Nie pomaranč, lúpi, ale celý. Jogurt celý hodiny tam chodíš. No, a čo? Vykýda, príjmu vedia to. Preto hovorím, že ešte by sa videl kde si na kamere, že by mu ukázala riaditeľka, alebo to, aha. Môže by to nezabil. Môžeme, ťažko povedať. Môžeme skúsiť. Niečo v škole by skúsiť. No. Čo? Zbudovať naše. No však ja neviem. Tam to nie je veľká položka. 200 €, 4 kamery v nahrávaní. Čiže môžem, to je vážna vec, toto na tú vagonári, ten chodník, ja by som dal nejaké proste zadanie, nech sa projektanti, také dokonanie. V prvom rade, jak ja rozprával, tam pozemky treba zistiť, či sú všetky naše. No, to je, keď sú všetky naše, tam projekt aj nemôžeš riešiť. Môžeme na najbližšom zastupiteľstve predniesť, jak to tam vyzerá a jaké sú možnosti. Potom by sa zadalo, že či sa ide. No, projektante nie je. Určite, musí byť pozemok, nemôžeš štávať na cudzú. Ja si myslím, že každý by sa dal na tomu zemi aj ale zolátno sa počali veľmi, keď šo bude doprava. Aj už jazdy, aj tí jazdy, jak tam všetko... Dobre, čiže preveríme pozemky a potom sa budeme venovať tomu, aké budú zadanie konkrétne sa povie. Vtedy možno si aj každý premyslí, že... To mi začínalo tu pri Minci, pri križovatke a končilo. Možno na chávu, pri Vysadníkovi. Treba celú tú ulicu. Kritický úsek, tam, kde je rodina, si myslím, že chodí už. Najkritickejší je ten Klinca až
Treba zistiť až oveľa vyššie. Lebo tam máš cestu potom do ceste pomaly. A to nielen kvôli, ale aj nielen v zime, ale v lete, tam chodia rýchlo auta, tam nie je potrebný chodík, lebo vieš, deti idú či... A teraz sa cesta opravilo ešte. Predtým vás to dieli povedať, čo si pomal. Že sa nebaví projekt, tak super by bolo až hore, ale pokiaľ, že z vlastných zdrojov, tak aspoň stúpať, hej. Tam by možno bolo dobré retarder dať jednou z tých chatok, ktoré jazdia jak vlastne. Na retarder aj tu by trebalo dať po cintorínu. Ja viem, ale kde tak čas. Na hlavnú cestu. Nie, na hlavnú nie, ale na miestnú si môžeš dať 10 €. No stojí to tiež peniaze. Ладно, to chce jazdiť rýchlo, môžeme dať 5 €. Ak to jazdí normálne, tak bude jazdí normálne. Ale počuj, už keď si normálny šofér, tak vidíš tam tú prekážku. Ako je vidieť. Hej, to už pribrzdíš, bo nepreletíš jak cvok. No, máme ešte niečo do diskusie? Ak nemáme, tak poprosím o návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie zo 4. zasadnutia Obecného zastupiteľstva v Obyšných Vežbákoch konaného dňa 29.12.2014. Obecné zastupiteľstvo Obyšných Vežbákoch na svojom zasadnutí dňa 29.12.2014 schválili paragrafom 12.1 zákona o obecnom zriadení prejednalo jednotlivé body a v súlade s programom jednania a závažnosťou prejednanej problematiky berie na vedomie protokol o výsledku kontroly hlavného kontrolóra, správu o výsledky následnej finančnej kontroly hlavného kontrolóra operatívnej evidencie rozpočtových opatrení za prvý pol 2013. Schvaľuje za prvé doplnenie programu, a to určenie spodnej hranice faktúr, o ktorých bude rozhodovať obecné zastupiteľstvo. Za druhé, nákup na 1000 € bude prejednávať obecná rada a na základe jej odporúčania je možný nákup v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní. Ďalej schvaľuje plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja obce Vyšné Ružbáky. Rozpočtové opatrenie číslo 4/2014 s doplnením o bod, doplatiť firme Ratio H sumu podľa pôvodnej zmluvy a vysúťaženej ceny. Plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na rok 2015. Pridelenie bytu pre Štefana Lácha, Vyšné Ružbáky 172. Výstavbu rodinného domu pre Vladimíra Palenčára s manželkou bytovného Ľubovňa na parcele 910/19. Doplnenie komisie verejného poriadku o Jozefa Holuja. Ďalej žiada o predloženie ponuky na zateplenie telocvične na ďalšie zasadnutie obecného zastupiteľstva. Na predloženie všetkých ponúk, ktorí boli daní. Ďalej žiada na najvyššie zasadnutie obecného zastupiteľstva predložiť zoznam neplatiteľov daní. Na celkovo by som dal aj smetie všetko. No neplatičov. Neplatičov. Daní a odpadu. Tak, celkovo neplatičov, faktúr, daní a teda. Myslím, že to je bolo všetko, keď som môžem poprosiť, oprav tam nie protokol o výsledku kontroly a napíš tam záznam z kontroly výberu dane z ubytovania za rok 2013. Záznam z kontroly výberu dane z ubytovania za rok 2013. Tam ten protokol to by sa nebolo máš 5 minút. Dobre, vypísateľku hneď, že vypísal na nová. To mám hlasovať. Kto je za toto uznesenie? Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Čiže tu záver. Ďakujem vám za to, že ste prišli. No a keďže máme koniec roka, tak dáme si niečo. Ale kamery to. Nie, pani. Môžeme sa